Priatelia včelári, opäť by som vám chcel predstaviť jedno pekné také video. Poprosil som v rámci našej základnej organizácie Slovenského zväzu včelárov Vojtecha Križana, v našom ročnom pláne sme si naplánovali aj chov včelí matiek. Nechcel by som, aby sme ostali len pri tej teoretickej stránke, ale veľmi rád by som bol, aby sme si urobili takýto kurz aj po tej praktickej stránke. Už sme mali predtým tiež takéto kurzy tu, ale napriek tomu som si dovolil pozvať môjho dlhoročného priateľa a kamaráta, dobrého včelára, chovateľa včelých matiek, Karola Lacu zo Šiach. Je to vlastne maďarská hranica so Slovenskom. Karol je v podstate veľmi dobrý chovateľ matiek. Poznáme sa aj prostredníctvom Združenia chovateľov včelých matiek tu na Slovensku. Karol bol ochotný, prisľúbil mi, že bude rád, že príde medzi nás včelárov. Čiže takýmto spôsobom by som chcel, aby aj Karol nám ukázal svoje skúsenosti, aké má s odchovom včelých matiek. Verím tomu, že včelári ocenia jeho rady a keď si každý z nás zoberie len jednu takú nejakú malú poučnú radu a bude ju vedieť premietnúť do svojej praxe na včelnici, tak by to malo splniť ten účel, o ktorý nám tu teraz ide. Čiže ešte raz, dovolte, aby som medzi nami pozval chovateľa včelí Mate Karola Lacu. Nech on sám porozpráva o tom, ako on včelári a čo nám môže odovzdať. Ďakujem za slovo. Na chvíľku postavím, potom sadím. Dobre. No, som zo Šiach, je to maďarské hranice, nejaký 80 km od Budapešti. Som z oblasti Hontu, kde sa venujeme tiež teda včeláreniu. Je tam kraj, ktorý je taký nižinného charakteru. Nemáme tam ihličnaté stromy, máme tam dubiny, bučiny. Klasické tie nižinné lužné lesy, čo sú, takže vrba, rakita, dosť veľké množstvo, jelše. No a potom ostatné sú samé polia, čo je ako z včelárskeho hľadiska dosť zložité, lebo na tých poliach sa používa relatívne dosť veľa chémie, každým rokom to je zložitejšie. Tie chemické látky síce sú ako stále kvalitnejšie a kvalitnejšie, ale niektoré veci sú u nich zvláštne tým, že ono vlastne nezahynie tá včela, ale ten plod je degenerovaný. Našiel som prípady, že sa vyliahli jednooké včely a takéto problémy. Včely, ktoré chodili, vyzerali ako včely, ale chodili po tráve ako pešiaci, nevedeli lietať. Takže toto sú všetko dôsledky týchto pesticídov, ktoré sa používajú. A hovorím, tie pesticídy sú už na takej úrovni, že stačí, keď to semeno je namorené a vedie zo sebou tú látku, tá rastlina až do obdobia kvetu, ktorá vlastne potom pelom sa dostane do úla a znehodnotí ten plod na veľmi vysokej úrovni. Hlavne tie neonikotinoidy, tie tam robia najväčší problém, lebo dokážu decimovať celé včelstvo. Už sa robia opatrenia, ale ešte stále to není dostatočné riešenie. Ďalšie také riešenie, také nepodarené riešenie, čo si myslím, že sú tieto dotácie na rôzne lúky, ošetrenie lúk, takže majiteľ tej lúky dostane dotáciu, keď sa postará o to pole, aby bolo pokosené. Väčšinou, veľmi často sa stretávame, že mulčujú tie lúky, všetko, čo tam je živé, to sa všetko pobije. Takže toto je tiež aká určitá nedoriešená forma. Tam by to malo byť stanovené, že áno, keď to mulčovať chcú, tak majú mať baterky, svetlo a robiť to v noci, keď to je všetko skované. A nie počas dňa najväčších horúča, alebo v tých najväčších teplotách, alebo podmienkach, keď včely tam vlastne sú na znáške a všetko to domlátia týmito strojmi. Takže to by bolo len tak okrajové k tomuto. My sme prišli vlastne dneska kvôli tomu, aby sme si povedali niečo o chove matiek. Chov matiek ja považujem ako špicu vo včelárení, maximálny vrchol. Už nielen z toho hľadiska, že včelár si vychováva matku. To jednoduché je vychovať matku. Vyrojujú sa včelstvo, sú tam materské bunky. Tie materské bunky si vyselektujem po jednom. Ku každému dám hrámik s plodom a mám kvázi jedno včelstvičko, ktoré do jesene viem dostať do takej sily, že prezumujú ako kvenele včelstvo. To není o tom. Tu treba brať hlavne do úvahy také veci, že včelstvo ako také
keď sa vám vyrojí, tak prakticky 50% dužitku máte minimálne preč. Lebo tie včely, ktoré majú vlastne pracovať, tak tie sa proste stratia a ostane vám tam nové včelstvo. Keď ten roj nechytíte, máte smolu, keď ho chytíte, tak máte šťastie. Kedy sa hovorilo, že jeden májový roj stojí vlečku sena. Príklad, hej. No, len v prvom rade ho musíte chytiť. My, šlachtitelia, ktorí sa venujeme chovu matiek, tak my zase dávame veľký dôraz tomu, aby tie včelstva sa nerojili, aby tam bola radšej forma výmeny matky, buď tichou výmenou, alebo prirodzeným spôsobom toho, umelým spôsobom ako formou včelára, čiže klasickou výmenou matky. Čiže hľadáme nerojivé včelstva, mierne včelstva, ktoré majú dobrú znášku, ktoré majú dobrý zmysel pre nájsť nejaký zdroj znášky, aby vedeli hľadať. Nie samozrejme s formou rabovania včelstiev, ale proste takou miernou, čiže hľadať zdroj potravy v prírode. Veľmi dôležité je prístup k tým včelstvám, aby sme vedeli pri tých včelách pracovať nie ako kozmonauti, ale ako normálni ľudia v tých horúčavách byť naobliekaní, aby ma včela nepichla, aby neútočila. To sú veľmi dôležité veci. Včera sme pripravovali nejaké podklady na to, že ako funguje toto prelarvovanie a ako reagujú na to včely, tak sme išli do včelstva bez dymáku. Normálne sme otvorili, išli sme do plodiska bez dymáku, krásne včely, neboli agresívne. To je veľmi dôležité v tomto prípade, aby sa nám dobre pracovalo s tými včielkami. Samozrejme, čo je veľmi, veľmi dôležité, zdravotný stav. Čiže sledovať také včely, ktoré dokážu sa vysporiadať s takými problémami, ako je mor včelieho plodu, zvápenaté neplodu, vírusové. Tie vírusové choroby, ako je vreckatosť príklad, je zložité. Je to krátkodobá choroba, ktorá sa objavuje, ale aj tam sú určité rozdiely odolnosti týchto jednotlivých čo. Čiže sledujeme vždy tieto veci a z tohoto vyberáme klony, ktoré medzi sebou potom krížime. Umelou formou, ako insemináciou. Inseminácia vo včelárení je jedno z posledných foriem kríženia, alebo respektíve množenia, lebo keď sa pokúšalo množiť včely takou formou, že ho dali do veľkého skleníka, tam dal oplodniačik, kde bola matka, ktorú sme chceli skrížiť s týmito trubcami. Keď to bolo zatvorené a obalené neexistuje, aby tá matka sa oplodnila, ona potrebovala svoj priestor voľný, kde sa pári na tých včelých zhromaždičiach, trubčích zhromaždičiach, kde sa zbehne obrovské množstvo trubcov. Čiže keď to tak vypočítame, že koľko tých trubcov sa zíde na jednom tam zhromaždišti alebo z koľkých včelstiev, na to je veľmi jednoduchá matematika. Včelstvo doletí zhruba do 5 km, čiže včelstvo, teda trubec doletí do 5 km. Údajne sa hovorí, že až do 7, ale vypočítame teda ten kruh, pi r na druhu, takže r 5 km, 5 krát 5 je 25 krát 3, tak 75 km štvorcových je k dispozícii tej matke, kde sa tieto trubci zhromaždia na tom trubčom zhromaždišti, kde sa z neho pária. Keď to prepočítate, tak tam je 75 nejakých 400 trubcov tam dole, alebo 450 trubcov tam dostanete, ktorí nie sú bratia. Hej? Čiže veľmi malá pravdepodobnosť, že tá matka, ktorá sa spári s 15, 16 až 17 trubcami, že dvaja z nich budú bratia. Čiže matematicky je to takto urobené. Samozrejme je to trošičku ináč, lebo keď máte sústredené nejaké včelstva v tej blízkosti toho stanovišťa, tak väčšinou tie trubce sú od tých niektorých včelstiev oveľa väčšej koncentrácii. Ale málo je to na to, aby ste vedeli presne určiť čistokrvnosť tej matky. To sa dá robiť jedine formou inseminačnou, ktorá je tiež nie jednoduchá. Tá inseminácia je veľmi zložitá. Na Slovensku máme dvoch, troch inseminátorov, ktorí to vedia robiť skutočne perfektne. Denne vedia urobiť 20-30 matiek.
nie že bez problémov, záleží veľmi na tom počasí, veľmi záleží na tom, ako prichystáte trúbca. Matku prichystáte veľmi jednoducho, lebo prakticky vyliahnutá matka, keď bude mať 7 dní a bude v oplodňačiku, tak je pripravená na insemináciu, kdežto u trúbca je to trošičku zložitejšie. Musíte počítať s tým, že má vývojové štádium 24-dňové, potom minimálne 12 dní musí byť izolovaný niekde v medníku, kde sa nemôže dostať. Najväčší problém, čo je, tak je prichystať ho už do takej fáze, aby bol schopný, aby bolo schopné od neho zobrať spermie. Čiže treba ich v takom období vypustiť, aby sa s inými nepomiešali. To sú väčšinou také, že na jeseň, večer, vo večerných hodinách, keď už ustáva prelet, tak sa otvorí medník, tie trubce vyletia vonku, vyčistia sa, vrátia sa naspäť. Aj z toho sa vráti, dajme tomu, 1/3, čo je síce veľmi dôležité, lebo práve ten trubec, ktorý sa vráti, má veľmi dobrý orientačný zmysel a toto potrebujeme tiež zakodovať vlastne do tej matky geneticky, aby mali veľmi dobrý orientačný zmysel aj tieto ďalšie včielky. Takže toto sú veci, ktoré sú podstatné pri tomto inseminovaní. Inseminácia to je vysoká škola proste, keď sa to tak vezme. To je absolútny vrchol včelárenia. Dobre, začneme teda od začiatku, ako to teda robiť s týmto výberom. Samozrejme, že pri šlachtení alebo pri výbere plemenného včelstva je dobré, keď tam je tá plemenné včelstvo ako matka, ktorá bola inseminovaná, aby ste vedeli pôvod matky a pôvod ich jej predkov teda. Výber plemenného včelstva, čo sa týka trúdov, tak matka tej matky by mala byť inseminovaná, aby sme vedeli pôvod, lebo prakticky tá matka, keď sa s ktorýmkoľvek trúbcom spári, svojho trúbca, ktorého ona akože svojím spôsobom porodí, je 100% genetická vlastnosť tej matky, lebo sa liahne z neoplodneného vajíčka. Čiže otec trúbky, toho trúbca je trúbec, ktorý sa páril s jej matkou. Hej? Čiže hej, 100% trúbec je po matke, po matke je 50% plus 50% po trúbcovi, s ktorým bola spárená. Vyberáme včelstva, tak ako som predtým hovoril, s dôrazom na to, že ako prezimovali, ako sú odolné, aká bola nozema u tohoto včelstva. To je tiež určitá forma genetická, ktorá platí, že geneticky to proste je zakodované v tom včelstve, akú má odolnosť voči týmto patogénom. To sa týka hlavne aj moru včelieho plodu, zvápenatenia. Ja hovorím, že ako náhle sa nájde zvápenatenie vo včelstve, prvá cesta, hneď rozmýšľať, akú matku tam dám druhú a tú matku vymením. Napriek tomu, že má dobré vlastnosti, ale tá genetická informácia v tej matke je, že není dostatočne odolná voči tomu zvápenateniu. Keď to budeme riešiť kyselinami rôznymi a zmením pH, možno, že stráti sa tam to zvápenatenie, ale tá genetická informácia v tej matke ostáva. Bude produkovať trúbcov, ktorí túto informáciu odovzdajú ďalej a výsledkom je potom zase zvýšený počet teda včelstiev, ktoré majú toto zvápenatenie. Čiže na včelnici dbáte na to, aby ste všetky včely, ktoré tam sú, aby mali čo najlepšie podmienky. Ako náhle sa vám objaví včelstvo, ktoré nejak vám nesedí, či už je to určitá medzerovitosť plodu, alebo nemá cenu sa z ňou hrať, nebude mať tú produkciu, čo má mať. Treba rýchle zháňať za ňu náhradu, vymeniť. Není to taký problém. Sú včelári, ktorí každý rok vymenia matku a napriek tomu, že sú akože kvázi dobré. Ale väčšinou to býva tak 50-50, čiže 50% včelstiev sa dožíva aj toho 2. a 3. roku a 50% sa vymení v tom ďalšom roku, lebo je to také, že vy neviete zabezpečiť, keď akokoľvek budete šlachtiť, že tá šlachtená matka s tým šlachteným trúdom bude mať fantastické výsledky. Hej. Napríklad pán Čermák, ktorý zabezpečoval túto Vigor líniu, tak hovoril vždycky, keď dodal nám matky, že prvé ich preverte, až potom od nich predávajte. Čiže musíte prvé zistiť, že skutočne tá matka produkuje také matky, ako máte a potom vlastne od nej berte produkciu. Pre porovnanie cenové, matka, ktorá je inseminovaná, má, dajme tomu, hodnotu nejakých 70-80 eur.
ako tohoročná, ale keď už je preverená s tými výsledkami, ktorú má 350 a hore. Ale musí byť preverená, musí mať tieto vlastnosti, ktoré vlastne potrebujeme, ktoré hľadáme. Hej. Takže toto sú také základné veci. Zvykol som pri prednáške používať premietačku a nejaké tie veci okolo tohoto. Dnes tým dňom sme sa rozhodli, že budeme robiť skôr praktické záležitosti, aby sme to priamo videli. Musíte mať perfektne zabezpečené zariadenie, všetky veci, ktoré k tomu potrebujeme. Začneme teda tak, že keď ideme chovať matky, potrebujeme mať oplodňačiky, buď alebo plemenáče. Oplodňačiky by som doporučoval strednej veľkosti. Sú také jednorázové, maličké oplodňačiky. Splnia svoj účel, ale tam neviete preveriť tú matku, že do akej miery je schopná zabezpečiť ten plod. A ja napríklad pracujem s oplodňačikom trojrámikovým. Vyzerá takto. Vrchnáčik, do ktorého mám potom takto nalepený takýto papieri, kde mám napísané všetky vlastnosti. Čo je veľmi dôležité, pri všetkých čelách, všetko, čo urobíte, treba napísať. Hneď, nie potom. Hneď. Takže do takéhoto oplodňačika ja automaticky mám nalepený takýto listoček, kde je napísané, kedy tam bola matka daná, kedy bol založený, ako bol ošetrený, aká je tam matka, aby som vedel, že čo tam všetko je. Oplodňačik pozostáva z dvoch komôr. Jedna je chovná komora a jedna je krmná komora. Hej. Tak to vyzerá. Krmná komora je ošetrená tak, aby matka do nej nemohla vojsť, lebo dosť často sa stáva, že aj tam stávajú dielo a matka tam rada potom tiež zvleze a ťažko ju potom stáde dostať vonku. Tento oplodňačik funguje asi takým spôsobom, že mám takto urobené hrany. Keď je to vystavané krásne, máte prehľad o tom, matku si chytíte, keď chcete označiť alebo vychytiť. Takéto včelstvičko je schopné, tá matka je schopná zaplodovať všetky tri tie plastiky zhruba do troch štvrtín. Zbytok je zásoba, samozrejme tu takisto. A je, dá sa povedať, taký recyklačný systém, lebo keď zoberiete matku, do 10 dní tam môžete dať ďalšiu matku, ktorú máte vlastne na tej bunke nastavanú. Dáte do tohto vrchnáčika a vložíte ju vlastne cez tento otvor dovnútra. Matečník ako, hej, novú matku ako, hej. A chováte matku na akože ďalšiu. A ten plot, ktorý nevyberáte, necháte ho tam? To je tá recyklácia, že vlastne tie včielky, ktoré tu ho odchovali, tie postupom času odídu a tieto, keď sa vylehnú, tak to je nabité, to je krásne. Že práve preto, že som, že či tam moc nabité, či to sa nevyrojí potom. No, keď je oplodňačik na takom mieste, že sa prehreje, tak treba na to tiež dávať pozor, aby sa neprehrievali, lebo oni utekajú aj z tepla. To je jedna vec. No a samozrejme, ono zase tá recyklácia trošku trvá, to je predsa len 21 dní, kým sa vyliahne tá včielka a kým dozrie, tiež nejaký čas trvá. A ono vlastne, ono to základie, jak to dozrie, zbrzdí trošku v tom kladení, aby sa mohla prakticky ako už posledne sa ukludniť pri tom produkcii tých vajíčok. Keď sa rozkladie za tú dobu, sa vám oplodňačiku ten plod aj zaviečkuje, takže viete, že či do akej miery môžete s tým počítať. Aj čo sa týka zdravotného stavu, lebo napríklad, keby tam bol nejaký problém so zvápenatením, to zvápenatenie vám začne až vtedy, keď ho zaviečkuje, hej? To znamená, že medzi morom a zvápenatením je len ten rozdiel, že mor má takú tú kašičku, hej, takú tú horčicu vnútri a zvápenatenie je tam tá múmia, hej? Ale podstata je taká, že larvička sa vyvinie až do obdobia, že je zaviečkované, až potom uhynie. Čiže keď je zaviečkované, potom uhynie a oni to potom vlastne otvoria, tie múmie vyhadzujú vonku. V prípade toho moru, čo je horšie, že sú tam tie príškvary, ktoré tam nevedia vyčistiť, alebo teda nevedia dokonale vyčistiť a tým sa práve nejakým prínosom tej sladiny, to sa rozmnoží a
U toho moru je to zložitejšie práve kvôli tým zbytkom, ktoré tam ostávajú. Takže u moru je veľmi dôležité, keď sa vám náhodou objaví nejaká bunka takáto v plodisku, netreba hneď z toho robiť veľké halo, podľa mňa aspoň. Ja som mal takéto skúsenosti, vybral som taký rámik, som preložil, ho roznačil, že doliahnu sa včely, lebo tam je obrovské množstvo včiel a je tam 5 morových buniek, hej, dajme tomu, hej. Tak kvôli tomu teraz zabijem 50 deka včiel, lebo to vyhodím ho hore, vyliahne sa to rámik preč, ale riešim matku. Jeden zo spôsobov, ako riešiť u týchto matiek, sme akorát včera tiež debatovali na túto tému, prirodzeným spôsobom bojovať ako? Je v tom včelstve určitý tlak, ktorý ovplyvní vývoj ďalšieho potomstva tam. Hej. Vidíte, že jedna bunka je morová, druhá vedľa nie je zdravá včelka, vylianie sa, nič jej nie je. Jednoducho v takomto včelstve zoberieme matku, zabijem. Automatická reakcia toho včelstva je taká, že natiahne niekoľko materských buniek. Hej. Z tých materských buniek sa vlastne vyliahne, by sa mali vyliahnuť nejaké matky. Samozrejme, že tá najkvalitnejšia matka, lebo keď budú ťa na jedno, dvoj, trojdňovom plode, tak je to ovplyvnené vlastne tým, že keď trojdňový plod už dostala nejakú krvnú kašičku, ktorá vlastne by mala byť ako pre robotnicu, tak jej sa vývoj predlží. Prakticky viete, že matka 16 dní, robotnica 21 dní. Ale ako náhle tá larvička už dostane toto krmivo, ktoré vlastne spôsobí ten predĺženie toho vývojového cyklu, tak vlastne tá matka sa vyliahne neskôr ako tá, ktorá je najkvalitnejšia. Tá najkvalitnejšia tá sa vyliahne, všetky ostatné pozabíja. Ale skôr než sa zaviečkujú tieto bunky, tak vlastne každá tá larva je vystavená tomu tlaku, ktorý v tom včelstve je. Je to taká taká kakaová vôňa, ktorá je typická pre mor včelieho plodu. A vlastne tie baktérie, ktoré sú tam, sú tie larvy vystavené proti tomuto proste patogénu. A ten vlastne buď tú larvičku zničí, a to je dobré, tá není odolná, dovidenia. Ale tá, ktorá je odolná, tá sa vyvinie sa z nej normálna, zdravá matka, ktorá už má skúsenosti s týmto patogénom. To znamená, ako keby bola naočkovaná, tá by mala byť zdravá. Teraz, zoberme si teraz tak matematicky. Keď my zabijeme tú matku, tak oni začnú ťahať na štvordňovej larve. Vieme, že vývoj je 16 dní, takže za 12 dní by sa mala vyliahnuť matka. 12 dní už máme za sebou. Od 12 dní na 8 deň by mala matka plodovať po oplodnení. Teda od vyliahnutia do plodovania je 8 dní. To je ďalších, to je 20 dní. Keď začne plodovať, tak prvé 3 dní sú nejaké vajíčka, takže tam už vieme oželieť. Ale musíme si vypočítať, že na 21. deň od zabitia matky musíme urobiť jedno opatrenie. A to opatrenie spočíva v tom, že nájdeme tú matku. Najlepšie by bolo, keby už plodovala. Čo môžeme počkať 2 dní, hej? Ale aby proste plodovala. Do tej doby všetok plod, ktorý v tom včelstve je vyliahnutý. To 21 dní plus. Keď tam bude nejaký trubec, nevadí. Rámik sa stejne bude rušiť, ale nezničíte ten plod, ktorý tam sa vyvíja. Takže sa vám vyliahnú sa všetky včielky, zoberete ten úl preč, dáte nový úl so zdravým materiálom, čiže najlepšie by bolo medzi steny tam dať, jednu polovystavanú medzi stenu. Samozrejme, matku musím nájsť, dať ju do klietočky alebo toho štipca, dám ho bokom a teraz do tohto nového úla naukladám tie medzi stienky a zmetám včielky. Zmetám, nestriašam, zmetám včely, všetky včely do toho zmetiem, ten úl, ktorý bol pozitívny, odložím na bok a budem ho riešiť. To už, ako budete riešiť, to už je vec toho včelára. Dá sa to robiť chemickou cestou, dá sa to robiť drastickou cestou, že to vytopím, zruším, nebudem dezinfikovať, mám starý úl, tak čo budem, mám nové. Dobre. A takouto formou sa viem dostať späť vlastne do toho včelstva tak, že malo by tam byť určitá rezistencia voči tomu moru. To je taká prirodzená biologická metóda, alebo prírodná metóda, ktorá by mala platiť na mor, ale aj na zvápenatenie. Hej? Takže toto sú taký môj nápad, ktorý som aj vyskúšal a funguje. Hej? Čiže robím vyše 45 rokov pri včelách a toto bol taký moja cesta boju proti moru.
Kolega, čo je v šahách, má šahanku, aj má uznanú toto plemeno. A tam ten proces vývoja bol taký, že každoročne na včelnici takto začínal, takže kúpil včely a polovica kočovného vozu bolo morové. Preboha, čo s tým teraz budem robiť? Tak tento systém začal na medzisteny, to čo som hovoril, len potom prešiel na taký systém, že z tých svojich včelstiev mal vyselektovať. Nikdy nekupoval matky, robil svoje, vždycky svoje, aby to bolo jeho plemeno. A vyberal tie najlepšie matky a od tých matiek z materskej kašičky, teda bral materskú kašičku, vzorky, od každého včelstva poslal to na akadémiu do Bratislavy. A Klaudíny z Mošoviec, Klaudíny je z Mošoviec, myslím, že od Peťa, ak tam aj Peťo Karabel býval. A tak oni robili zase rozbor tej kašičky a zisťovali, ktoré látky sú tam, ktoré dokážu eliminovať proste to bacilu z larve. Hej. No a sú tam tri nejaké bielkoviny, ktoré vlastne dokážu zablokovať vývoj toho bacilu. A na tejto báze začali pracovať, tak povedal, že toto a toto včelstvo má najväčší obsah týchto bielkovín, tak toto ideme krížiť medzi sebou. Tak to sa skrížilo, zase sa odchovali matky, zase sa vybrali tie najlepšie a takouto formou išiel niekoľko, 13 rokov asi. Takže 13 rokov riešil a takto vyberal vlastne odolnosť vlastne voči moru včelieho plodu. A s takými výsledkami, že Maďari, ktorí chodili, my sme prakticky na maďarskej hranici, Šáňuky žije Maďar, hej. A veľa Maďarov chodilo ku nemu na matky, takže keď niektoré tie matky dostali do takých miest, kde boli morové, tak morové centra, že proste, že to bolo neskutočné. A akorát tá jeho včelnica bola, vďaka tomu, že tieto matky tam používal, tak bola úplne čistá, nevedeli, chodili tam na kontroly a nevedeli mu dokázať. A potom povedal, že vlastne, že kupuje matky, ktoré sú odolné voči tomuto patogénu. Takže toto je jedna určitá forma tiež ako bojovať proti tomu moru. Ja myslím, že toto je... Rád sa zúčastňujem takýchto stretnutí, lebo človek tam počuje voláčo, tam počuje voláčo. A ja si myslím, že z takéhoto stretnutia, keď si zoberete jednu myšlienku, ktorá za to stojí, tak stojí za to ísť na takéto stretnutie a poradiť sa, porozprávať si, lebo s týmito problémami sa stretávame dosť často, ale často zase nevieme ten správny postup, lebo chytiť, spáliť včelstvo, to je veľmi jednoduché, ale z hľadiska toho, že skutočne tí veterinári majú dosť svojich starostí s inými vecami, aby z každú chvíľu chodili kontrolovať toho včelára, či urobil ten zásah taký, ako mal, alebo neurobil to proste na to, nie sú na to peniaze proste, hej. Takže to riešia radšej takou formou, je mor, dobre, spálme to, dovidenia, bude pokoj. Takže toto je cesta. Rýchlo. Je to aj o tom vzdelaní v podstate toho včelára, aby vedel, že ako si má počínať. Veľmi často sa stretávame s tým, že človek nevie, že čo to je ten mor. Darmo mu to ukážeme. Niekto pozerá, že kde je dierka, kde je toto. Nemusíte. Keď má dobrý čistiaci put, ten mor ani nezbaváte, ale má ho to včelstvo a v takej koncentrovanej... také koncentrácii, že otázka času je len to včelstvo odíde. Niektoré odíde tak, ako u človeka rakovina, jeden za 3 týždne odíde, druhý 5 rokov s tým žije. Ale to rozchodí, dajme tomu, alebo nerozchodí to až po 5 rokov. U včiel je to takisto. Keď tam máte dobrý čistiaci pút, ona ak tá larvička otvorí, vyhodí von. Ale vidíte to krásne na tom plode, lebo je medzerovitý. Není pravidelný, kompaktný. Zdravé včelstvo je krásna doska, ktorá pekne zo stredu sa takto otvára, jak sa liahnú včely, a jedna ako druhá. To je aj tiež vlastnosť matky, že pekne vie klásť, vždycky dookola hniezda. Keď je výmena matky, že je tam dlhšia doba bez plodu, tak môže sa stať, že tá medzerovitosť tam vyskočí, lebo není ohraničené, že kde má, všade je voľné miesto, všade je teplo, takže kde je diera, tam položí vajíčko, tak je to také rozhádzané. Ale keď príde určitý čas, tak ona sa vlastne dostane do toho stereotypu klasického, že pekne dookola plodu takto chodí a kladie vajíčka, čiže to pekne začne narastať a tie plody sú krásne, jak dosky, také jak slaninky. Takže to by sme boli tam. Máš napríklad takú skúsenosť, tam včelári hlásia, treba, že máme úhyny včelstiev.
vieme, že sú to vírusy, klieštík, aj hlad a tak ďalej. Že či sa stane napríklad, že včelstvo, ktoré je takéto morovo napadnuté, že uhynie, treba včelár, uhynuli mi včely a medzi tým môže byť aj morové včelstvo, ktoré uhynulo. Určite. Môže uhynúť horové. Či ten mor je na plode, není vo včelách. Či je tendencia, aby také morové včelstvo samo od seba uhynulo? Či sa bude stále uhynie, strácať? Áno, strácať? Áno, uhynie, lebo ono vlastne tam vznikne určitá... Že čo potom sa stane s tým plodom a s tým ostatným? Vlastne včely produkujú, teda matka produkuje vajíčka, včely to vychovajú a teraz si predstav, že máš, zoberme to v percentách, 100% nakladie matka, 100% vychovajú, 100% sa vyliahne. Uh-huh. A teraz, keď tam máš mor, alebo niečo také, nemusí byť mor, zvápenatenie, takisto urobí. 100% matka nakladie, 100% ľudí vychovajú, zaviečkujú, ale len 60% sa vyliahne. Koľko roboty dali na tých 45%, ktoré musia vyhodiť vonku? Ešte to musia aj vyhodiť. Áno, áno. Takže to je robota, ktorá je navyše. Tým pádom to včelstvo nenarasta tak, ako má, ale to už vidíš na tých včelách. To keď vidím, že toto včelstvo je slabé, tu niečo nesedí. Jasne. Tam sa treba pozrieť a tam to treba skontrolovať. A už keď to moc prepukne, už vidí, že to včelstvo je slabé, že sa borí s tými 40%, ktoré... Dobrý včelár to nepustí. Ja viem. Ja niekedy hovorím, že choroba mor včely oplodujú, choroba včela, nie? Áno, áno. Áno. Podstata je taká, že nemá pod kontrolou to, čo má. Hmm. To, čo má mať, tak by som povedal. Vieš, či sa stane napríklad tak, lebo my nevieme, nikto to už neskúma, uhynuli mi včelstva, že či boli morové, neboli morové, či to tam, či sa to tam niekedy... Sa dajú nájsť aj včelstve, ktoré nemuselo padnúť. Ja tvrdím, že spory moru sú všade. No. Sú, v každom včelstve. Hovorí sa o tom, že zhruba... Ale teraz otázka, do akej miery to včelstvo lebo je to tam, to sa nedá. To tak príroda urobila, že to proste takto funguje. A je vyloženie na záležitosti na tom, aká je odolnosť. Ja som mal príklad, z Miestelbachu som mal sklenárku, ktorá bola taká, že nevedela na 5 rámikov vybehnúť vonku. Len kvôli tomu tam bola, že bola za 47 eur svinia jedna. Takže ako plemenná matka. Hej? Na druhej strane som mal roj, ktorý som proste... Zaregistroval len ako roj, len zlasu som zistil, že tá rodina perfektný rozvoj, super išla. A dokonca ešte urobila aj tichú výmenu. Tak, tichá výmena, ja hovorím vtedy, keď sa vyliahne mladá matka, vyletí, oplodní sa, vráti sa domov, začne plodovať a vedľa nej plodiluje aj stará matka. To je tichá výmena. Lebo keď sa mladá matka vyliahne, starú zabije a ide vonku na prelet a zoberajú nejaký vrabec a nevráti sa domov, to není tichá výmena. Môže sa vrátiť, ale to není tichá výmena. Tichá výmena je minimálne 2-3 týždne, tam musí stará matka byť. Aj s mladou. Alebo aj do jesene niekedy. Ja som mal na jar. Na jar som mal som plemennú matku od Čermáka Vigorku, 95-ka, to si doter to nezabudnem. Tá mi prezimovala s dcérou. Apríli som ich musel rozdeliť, aby som mohol zobrať plemenný materiál od starej matky. Musel som ich rozdeliť, aby som mal od nej vajíčka, larvičky, aby to bolo od tej pravej matky. To v živote nezabudnem, to bola fantastická Vigorka a on Vigor je ako tiež v preklade ako zdravie, tiež je tam zdravie dáva do popredia. No, Čermák je ako trieda, takže on vedel v tom robiť a Vigorky, kto pestoval, vie, že Vigor má svoje meno. Dokonca bola aj licenciu mala to, takže nie hoci kto mohol ju ich rozmnožovať. Čiže museli sme mať s ním licenciu podpísanú a ešte zvlášť boli platby za odchované matky, ktoré sa predali. Takže, no ale hovorím, že toto je ako tichá výmena. Odbočili sme z témy touto onou. Že som mal ten roj a hej, tam som skončil. Urobili tam tichú výmenu a hovorím, že... Prepáčte. Hovorím... Vyskúšam teda aj ostatné veci. To, že bola tichá výmena, to som bol veľmi rád, že tam bola asi 3 týždne s tou matkou a že skúsim tu ešte zabojovať proti tomu zvápenateniu, lebo ona bola čistá, nemala žiadne zvápenatenie a táto z Mistelbachu tá mala, čo ja viem, z piatich dve sa vyliahli ako
nevyliahli, lebo vybrali auta komunie. Tak som zobral tú matku, som proste jednoducho zabil, túto starú som zobral s rámikom, dal som ju na druhý kraj plodiska, toto plodisko som dal na jednu stranu, tento rámik s tou matkou na druhú stranu, po 24 hodinách som prišiel na kontrolu, matku som na tom rámiku nenašiel, už bola vedľa, už bola v tom pôvodnom hniezde, do dvoch týždňov kompletne všetko zvápenatenie zmizlo. Čiže už tam mala tak genetický základ, pekne zachovaný proti zvápenateniu, že už larvičky boli odolné. Už larva, ktorá vznikla, už tam tá genetická základ nebola taká, že už ovládala proti zvápenateniu. Čiže to nebolo tak, že vyliali sa tieto včelky a tie mali tie vlastnosti, že vedeli nakrmiť a tak ďalej a zlikvidovať. Nie. Už ich vývoj bol tak zakodovaný proti tomu zvápenateniu, že to bolo úžasne, úžasne rýchle sa skončilo zvápenatenie v tomto včelstve. Niekedy sa pripisuje tá vina tomu, že treba z vlhké prostredie a tak ďalej, že to nevplýva dobre na to včelstvo, že preto tamto zvápenatenie. Takéto je, áno, ale aj tamto je rozdiel. Keď som ešte robil správcu na zariadení v Slatine, tak tam som, to je také údolie, dosť vlhké, úplne pri potvočiku to je. A bolo také obdobie, že z 47 včelstiev, ktoré tam boli, bolo 45 zo zvápenatením. Ale dve neboli. Dve neboli. A toto bolo pre mňa cieľové, smerodatné. A toto boli plemenné včelstva na trubce. A s týmto som potom inseminovali sme matky, ktoré sme doniesli tam, že od týchto, lebo toto zvápenatie nemá. Ale ináč hovorím, že zvápenatie to je polovičný mor, by som povedal. Len hovorím ten rozdiel, že výsledok je ten istý, lebo prakticky nie každá včielka, ktorá bola ošetrená, respektíve nakrmená, nie každá sa vyliahla. Čiže to je základ. Toto sú už detaily, že či tam je príškvar, alebo tam je to zvápenatie. Jedno aj druhé je na nič. A toto sa musíme zbaviť. Takže tieto veci sa musíme naučiť vyberať. Musíte vyberať materiál taký, ktorý je veľmi vhodný. Dokonca sa hovorí, to sú dokázané veci pri rôznych výskumoch, že 7% genetických informácií ovplyvní krmná dávka tej matky. Čiže keď idete chovať matku, chovný rámik, keď idete zakladať chovný rámik, tak ten chovný rámik chovať v takom včelstve, ktoré má veľmi, veľmi dobré vlastnosti. Čiže nemôžete hoci ktorom, že poviete si, no tak toto nenosí med, tak budem v tom chovať matky, to je chujovina. Čiže mal by si vyberať, aspoň tak, čo vieme podľa literatúry, v podstate najsilnejšie včelstvo, najkvalitnejšie včelstvo. Všetky tieto vlastnosti, lebo ti hovorím, tá genetika sa odzrkadluje aj na tieto matky. Sice len 7-8%, ale aj to je relatívne dosť. Hej? Takže toto treba tiež brať do úvahy, aby to včelstvo bolo, aby tá matka bola vychovaná v takom prostredí, ktoré je ideálne aj pre tú matku, pokiaľ možno čo najideálnejšie. Ja používam takéto chovné rámiky, používam na tieto plastové misky. Hej. Je to veľmi praktické, do hladky si navrtám dieročky, 3 mm hrubé, perfektne to do toho sadne a vlastne často si prichystávam tak, aby som vedel tam dať takýto rámik. Keď zoberieme si 10 rámikový úl, keď si tady vyberete jeden rámik, tak vlastne šírkou zodpovedá akurát tomuto rámiku. Práve sme sa stretli aj s Lackom, že prečo mu zastavujú tieto takéto stavby urobia. Hej? Tu mi urobia maximálne stavbu na tomto takto. Hej? Ale u Lacka to boli... Chceme to aj ukázať dneska. Práve s týmto sa ja borím už nejaký ten rok, ak môžem do toho vstúpiť. Ano. A tak preto sa Karola pýtala, že prečo vlastne mne toto zastavujú. Ja používam Nikot systém, akože rámiky pekne však ukážeme. A som nechal vzorovo, aby ste to videli, že prečo mi to vlastne to dielo, také tú trudinu stávam. Tam stávajú. No ja som tvrdil toľko, že vlastne on mesto toho jedného rámika má jeden rámik, čo je veľmi veľká medzera. A včela ako náhle sa dostane k väčšej medzere ako tých 7-8 mm, tak sa snaží urobiť mostík. A to je vlastne ten mostík, ktorý aj to vidno, že ona otočí takto priečne, takmer priečne ho stavia, až potom ho vyrovná, aby urobil ako ten chýbajúci rámik tam. Takže
Keď použijem takéto tenké rámiky, nestretávam sa až s takým stavebným pudom tohoto včelstva. Musím zdôraziť na to, treba dať pozor, že keď je znáška, vtedy sa to objaví aj u tohto. Určite. Áno, áno, áno. Hej. Čiže pri znáške, keď majú ten stavebný pút, tak oni veľmi radi zastávajú aj tieto bunky. Treba si nájsť taký čas, alebo ja neviem, no... Ja ukážem napríklad v tom čase... Potom napríklad, prepáč, no? Napríklad keď sú máš Čechoslováky, že je trošku väčší, je dobre dať na spodnej latke, mám kúsok medzi stienky. Vieš, oni si tam vedia... Čiže vystávajú si to. Keď si tam, hej, tak si stávajú tam... Ten trošku... schodek máš na tým. Ale tiež sa mi stane. Niečo, že to zhoraza. Tuto vidíte, že tých buniek tu je neúrekom, hej? To je 16, 32 je na jednom rámiku, to je 64, tak toto používajem aj na produkciu materskej kašičky. Tak preto to je taká hustota. Na včelstvo, keď už sa chytia bunky, tak nech vám maximálne tých 17, 19, 17 materských buniek, ostatne zruším. Väčšinou si to tak urobím, že urobím si takú kontrolu a vyberem si tie larvičky, ktoré sa mi páčia, že sú veľkosťou vyhovujúce. Potom zoberiem takéto maličké zariadenie. Povyberám tie larvičky, ktoré sa mi nepáčia s týmto. A buď potom môžem vybrať takto, alebo použijem takúto odsavačku. Väčšinou to detičkám na soblíky používajú. Mm-hmm. Hej. To si dám do úst. A z bunky vysávam všetku materskú kašičku. A necháš tu v tej kapiláre v podstate? Čo? Či ju potom preťaneš do toho? No tak ja to ťaháš tu zapakuje v tom. Jasné. Takže tá používam proste aj na produkciu materskej kašičky. Neminie sa toho veľa zatiaľ, ale už boli takí, že chcel 2-3 kg. A toto kde kupuješ? To je v lekárni, v Sanitasi či... Môžeš v lekárni kúpiť, áno. Odsavačku na hlieny. Keď už sme to mali doma, deti sú už veľké. Ale ináč, toto ja mám... Od tohto, od... Mede. Hej, má to aj on. Má, od Karol. Toto je 100%. Áno, áno, aha. Tak. Takže tie prebytočné proste bunky radšej nechám, aby sa vlastne sústredili tie včielky hlavne na tie bunky, ktoré tam ostali, aby ich dostatočne nakrmili. A... A dávate obidva rámiky vedľa seba naraz? Nie. To len ako, že ukazoval? To len, že sú na jeden úl, na jeden úl sú dva. Ale tak, že keď ja vyberiem z toho 10 rámikového úlu jeden rámik, celý postup asi je taký. Keď viem, že v tomto včelstve budem robiť chov, tak musím mať už si to taký pocit, že áno, to včelstvo vyhovuje tým podmienkam, ako ja si myslím. Včelstvo sa dostáva do sily. A vtedy potrebujete prevesiť nejaké rámiky. Tak prevesím 6 rámikov plodu hore. Tie ostatné 3 rámiky dám späť. Doplním to rámikami, ktoré sú vhodné do plodiska. Čiže polovystávané medzisteny. Takto. Medzisteny sa snažím stavať v tomto období, čo je po agáte. Keď už je táto povedne po tej hlavnej znáške. Áno. A stávam ich v medníku. Prečo medníku? Väčšinou tie rámiky, ktoré sú postavené dole v plodisku, nechávajú nad vrchnou latkou medzeru. Čiže nutí ich to proste urobiť akúsi prepášku medzi plodom a dnom, aby tam bola nejaká medzera. Hej? Čiže urobia nad tou spodnou latkou rámika, tak urobia, máte tu takú dierku dole. Keď to urobíte v metníku, väčšinou oni sa snažia to dostávať dole. Takže ten rámik vystavaný na vrchu je vlastne dotiahnutý pekne do konca, pekne kompaktne rámiky ostávajú. A takto naštartovanú medzistenu, keď dáte dole do plodiska, už ju potom pekne zastávajú tak, ako má. Čiže matka to pekne zaploduje, dostanete nové rámiky do plodiska, krásne nové hniezdo a vlastne dostanete rámiky nad materskú mriežku, čo je dôležité z toho dôvodu, aby sa tam matka nedostala. Ona bude mať dosť miesta dole na nové plodovanie a do 10 dní tam máte, respektíve do 9 dní máte každú jednu bunku zaviečkovanú a už sa tam len liahnú mladé včielky. Tam je taký pretlak tých mladušiek, že tie sa úplne vrhnú na tieto bunky a perfektne to naplnia tou materskou kašičkou. Takže toto je ako dôvod. Niekto zvykne tak, že prevesím plod navrch otvorený, aby tam prišli mladušky. Tie mladušky tam prídu, ale krmia nielen
materské bunky, ale krmia aj ten plod, ktorý tam je. Takže toto je, proste musia oni rozhodnúť o tom, že aj tým dám, aby nikto neostal hladný, ale už tá produkcia tej kašičky nie je taká intenzívna, ako keď tam dostanete do toho zaviečkovaného plodu, kde sa liahnú včielky, dostatočné množstvo tej kašičky do tých buniek. Ja preferujem prelarvovanie, máme rôzne spôsoby prelarvovania, máme tie kovové prelarvovačky, ja používam čínsku prelarvovaciu lyžičku. Výhoda tej lyžičky je taká, že má taký rohovinový jazyček, ktorý kopíruje stenu bunky. A on, jak ju pritlačím k bunke a potlačím dole, tak to urobí len tak, že šup a vyberem. A na tom jazyčku ostane larvička aj s tou kašičkou, ktorá tam je. Čiže tá kašička materská, ktorú už tam včeli dali, tak je na tej lyžičke. Tu položím do bunky a je tam taký háčik a s týmto stlačím dole a pekne tá larvička aj s tou kašičkou ostane tam. Na ten štart to bohate stačí. To za 5 minút alebo za 10 minút celý ten hrábik sa dostane do toho a tá včielka, keď už registruje, že to je bunka postavená vertikálne, takže už to nie je robotnica, ale niečo iné a podľa toho sa správa k tej larvičke, začne ju krmiť materskou kašičkou. Keď to je v tej horizontálnej polohe, je to robotničia bunka, tak tu krmia maximálne 1,5 do 2 dní materskou kašičkou. Čiže do 2 dní larvičku môžete použiť na chovmáte. Potom už prechádzajú práve na tú krmnú kašičku, ktorá spôsobuje, že ten vývoj tej robotnice sa preťahne až 21 dní a zabezpečí vlastne ten vývoj to, že na tej matke, na tej včele sa vyvíjajú košičky, váčok je väčší, žihadlo má ošetrené tými protihrotmi, ako aby sa vytrhlo z tela. Proste má už také tie pracovné veci, ktoré sa vyvíjajú, ale podstatné je to, že vývoj tej robotnice je o 5 dní neskôr. A to je práve dôležité pri tomto množení, že keď sa náhodou stratí matka, tak vždycky oni naštartujú jedničku, dvojku, jedno, dvoj, trojdňové larvičky, ale vždycky tá najkvalitnejšia sa vyliahne ako prvá. Tá už tej trojdňovej larvičky, ktorá už dostala to krmivo iné, tam už ten vývoj nebude trvať 16 dní, ale 17, 18, 19. Takže tá prvá matka, ktorá sa vyliahne, tak tá má čas na to, aby tú menej kvalitnú zlikvidovala. Čiže tam ten proces asi takto funguje. Pôjdeme, čo môžeme ísť, ak chceš, aj ku včelám. Za ďalšiu teóriu, potom budeme aj to. Dobre. Aby sme nezabudli, čo ešte by sme k tomuto vedeli povedať. A to chovné včelstvo necháte oddelené stálenie materskou mliečkou, ale dávate tam aj solody nejaké, aby bol úplne, akože proste ten... Celý, dneska si budeme prezentovať jeden systém, ktorý je za prítomnosti a za neprítomnosti matky. To je pozor, to je za prítomnosti a neprítomnosti. Celý proces spočíva vlastne v tom, že dajme tomu príklad, to sme včera urobili tak. Ráno vyberiete matku s jedným rámikom plodovým, dva krycie rámiky do odloženca a položíte ho vedľa úla, môžete ho zatvoriť, nechať ho tam 24 hodín. Celé včelstvo reaguje na to takým spôsobom, že matka sa stratila. Čiže keď ja tam večer dám chovný rámik, respektíve takto, keď toto vyberiem, dám tam chovný rámik, takýto, pripravený teda už, ako hej, ale predtým ho ešte ja... Takýto obyčajný štetec, klasický, hej, trošičku tvrdší nech je. Prečo tvrdší? No, môžete používať už použité bunky, kde sú zbytky nejakej tej kašičky, hej. Kde sú zbytky tej kašičky, takže namočím ho do medu a poriadne tú bunku takto vyčistím, vytentujem, druhú takisto a takto končím až túto pri tejto poslednej. A podstatné je to, aby ste celú tú bunku zamazali medom, aby tá včela bola nútená sa na tú bunku vrhnúť a očistiť ju. Tým vlastne
navonia alebo sprístupní pre svoj úl, čiže stotožní sa s tým, že to patrí do toho jej úla a že patrí to kúňu. Principiálne ho aj vydenzifikuje. V podstate hej, lebo ja ho vyškrabem tie mechanické časti, čo sú tam, keď to nejde, zoberiem si špáradlo, lebo niektoré sú časti sú takto prisušené, hej. Takže vyberiem to a proste prichystám tak, aby tá včela, aby to brala ako materskú bunku. Dokonca niektoré tie včielky urobia a ošetria tú bunku takýmto kolierikom maličkým. Neviem, či to vidíte. A toto je už ako prijatá bunka, do tejto, keď sa prelarví, tak je to úplne super. To netreba dávať preč, no? A to je vždy čistý. No, in takto. Keď prelarvuješ, ja ešte mám tento systém, že takto to urobím. Aha. Takže otvorím, lebo ja musím vidieť, keď tam tú larvičku tam dávam, hej? Takže trošku to zväčším, potom to ešte prečistíme a ono od rána, ak tú matku dáš preč, až to tam dnuka, tak vlastne do toho večera, keď už príde takéto obdobie vhodného počasia, aby bola aj teplota taká ideálna, tak vlastne večer potom prídem, zoberiem už plemenný materiál si nájdem, prelarvím to, dám to do tohto včelstvička a na ten ďalší deň ráno skontrolujem, koľko prijatých buniek a preložím do medníka, kde bude pokračovať tento proces krmenia tých buniek. Matku vrátim dole do plodiska, dám materskú mriežku, toto položím na to a fungujeme ďalej. Podnecovať. Dôležité podnecovať stále, pokiaľ není znáška, minimálne pol litra denne. To je veľmi dôležité, aby chovali, aby to bolo. Je dobre začať do takého včelstva s tým podnecovaním 2-3 dní dopredu, aby sa naučili, že je prínos, aby tam ten život proste začal. Aj keď to včelstvo má hrubé medové rámiky, aj tak treba podnecovať. Keď je to chov pri matke... Takto hrubé medové rámiky. Pokiaľ sú hrubé medové rámiky, to treba vytočiť med. Jasné, ale ide o to, že to včelstvo si povieš, však oni majú dosť medu, netreba im dať. Nie, to oni musí mať prínosom. Musia cítiť. Je dobre. Treba lebo sa na toto prichystať. Med preto čakáme, aby ten med sme vedeli vytočiť. Ano. Ten potrebujeme mať odložený. Je tak, by som povedal, hazard včelára, keď zobere, že majú medu dosť, tak nemusím ich krmiť. Med stojí, ja neviem tuto u vás koľko, ale lesný med stojí 8 eur. No tak není lepšie 55 centový oný cukorinda. Není horší. Vybrať med. Není horší. Treba ten med vybrať a treba im dať ten cukor vo forme sirupu. Môžeme im pomôcť samozrejme nejaké probiotika, ekofitol, vynikajúca vec. Hej? Pomôže aj imunitný systém včelstvu podrží. V prípade, že v okolí sa používajú nejaké pesticídy, veľmi dobre pôsobia proti tomu. Dajú sa použiť probiotika od pani Dubnej. Tam to sú veci, ktoré sú veľmi dôležité pri vývoji včelstva. Hej? Ale to je dôležité. Ja preto robím včely, aby som mal med. Nie, aby však oni majú dosť. Ale myšlienka bola taká, že nie, že majú vnútri dosť, keby tvoje predtým... Nie. Dôležité, aby stále cítili, že... Áno, aby stále cítili, že je. Ako náhle ty prestaneš im dávať, tak sa zastaví aj ten vývoj tých matečníkov. V podstate oni ho vedia... Oni ho budú vyvieť, možno, že niečo skrátia, ako zrušia, ale je veľmi veľká pravdepodobnosť, že už to nebude tam toľko tej kašičky, koľko by malo byť. A takto musia mať ja by som povedal, musia byť taký posilnený s tou dôverou v to, že áno, máme, potrebujeme, lebo máme. Lebo ja mám taký pocit, že možno včelári, keď odchovajú chov pri matke, že preložia do meníka, tak nechajú to tak. Na 80% verím tomu, že to, ľudia to nepodnesú. Áno, robia, ale toto sú tri dierky a toto sú tie chyby. To chce povedať, že to je výrazná chyba. Áno, že si povie, však majú, zavrie mi a budem čakať. Pokiaľ je znáška, tak je dobré. Nič nepovie. Ale keď není znáška, tam to treba. Vždycky si to tak treba zorganizovať, aby si bol pripravený na všetko. Tak, hej? Takže toto je. Čo sa týka chovu, máte veľmi dobrý ten ekofitol dať do týchto zmesí, čo respektíve do toho sirupu. Pozri, to mám asi... Tá krabička? Môžu, že ho mám, môžu prázdne. No však to stačí. Ja som to minus jari, ale ukážem. Ja toto možno som to môžem, to by sa nari povedať, hej? To poviem. No to je náš perfekt. By sa vás som doniesol ja prvý na Slovensku, prepáčte. To je Rusko, ale keď bola výstava v Rusku, tak sme tam boli. 3-4 roky tomu je? Kedy bola Apislavia v Rusku? Môže byť za 4 roky, bo 3-4 bude. Na taške mám číslo rok, kedy to bolo. No a tam som sa stretol práve s tou vývojovou pracovničkou, ktorá to robila, hovorí,
Bisamar to akože určite lepšie ako ten Hiveclin. Hiveclin a cenovo to sa to stálo vtedy. Ja si pamätám, že som išiel na 60 centov. To môžeme ukázať. Toto je za 60 centov. Môžeme jedno rozbaliť. To je tam je ampulka asi. Ampulka je, áno. A som to tiež ešte nepožal, mám to. Toto je dvojková ampulka. Ja som to používal. Zelená bola 1 ml. Ako my včelári všetko chceme dať včelám. Ale... A tu sa dáva ako do toho sirupu, ne? Nie, nie, nie. Hiveclin, jak Hiveclin, úplne. Toto dáš do 2 litrov. Pardon. Toto dáš do 2 litrov a klinčekom urobíš jednu dierku a potom tak pekne do uličiek, takto deci do jedného plodiska. Keď som robil tretie plodisko, keď som to prvýkrát doniesol, tretie plodisko som robil, išiel som do prvého pozrieť a už tam bolo 200 plodiskov. Ja už som zaočkovaný a všetko to. Ty už hej, no. No, toto je ešte každý dostali. Tak to vyzerá. 2 ml to je, no. Do teplej vody 40. Dobre by, dokonca by bolo dobré nejakú odrazenú vodu. A to je čo, na klešika toto či? Na klešika. Čiže najprv povedz ku tomuto a potom ku tomuto, hej, aby sme to... Hen to je zase výživa nejaká, hej? Ale kto to? Nie to prečo tam. To už niekde tu, alebo... Áno, áno. Áno, však... Už to má aj... Už to má aj mede. Hej, v obchode, už je povolený. Z toho roku je povolený. Áno, to ani nevidel. No, koncentrovaný preparát určený pre včely. Zvyšuje ich imunitu, podporuje zdravotný rast a rozvoj včelstva. Biologicky aktívne látky ekofitolu stimulujú kladenie matky, produkciu materskej kašičky a krvnej kašičky. Zvyšujú produktivitu včelstva, zvyšujú percento úspešného prezimovania rodiny svojim profilaktickým účinkom zabezpečuje ekologické čisté a zdravé včelstva a tým podporujú produkciu medu bez reziduí. Takže toto je také, je to viskózna, momentík ešte to je tak, že obsah extrakt z ihličia 80%, cesnakový olej 0,02, morská sol, čistenú vodu. To je zloženie ako. No. Ale vyzerá to hnedé, to je v podstate... To je jak olej, to no, je úplne... Tak... Ale to nerobí, to nie je problém. Ja som to napríklad na jar dával... Budete mať krajší, oni, lesný med. A to sa dáva do tej cukrovej vody. Ešte možno tam bude trošku, nie? Čierne... Tak toto vonia, to kradovie veľmi dobré. Je to kvázi príjemná vonia, by som povedal. A to sa dá dávať každému včelstvu, nie len... Ja som to teraz na jar, keď som dával poháre s vodou a dával som to, tak do toho som... Áno. Dobre som robil, na jar. Vodu som dal, do napájačky som to dal. Do napájačky, no? Trochu. Super, áno. Aby mi to dlhšie vydržalo, tak som ti trošku cvrknul. Je to tak lepšie ako dvakrát po papuli, jak sa hovorí. No. Áno, ale začernilo to, normálne ten pohár ostal, tá voda bola tmavá. Až by si povedal. Ale to ide, toto ide do 5 litrov sirupu. No. Iba do 5? No toto je do 5 litrov. A pol litra sa dáva, a keď máš pozitívne včelstvo, hej, pozitívne, to hovoríme teda o týchto problémoch. Tak keď máš pozitívne včelstvo, trikrát za sebou sa to má dať do včelstva. Ale to nestačí toto riešenie. Na to dopredu upozorním, pomôže to, posilní toto včelstvo, ale treba dotiahnuť ten proces tak, ako som vravel. Čiže matku preč dať, potom to tam môžeš dať, aby to fungovalo. A na konci vlastne to včelstvo prehodiť do nového úla. Čiže musíme hľadať tejto spôsoby ako proti týmto morovým včelstvám bojovať, lebo je to strašne veľa. Ty by si to kedy osobne používal, ten ekofitol? Hovorím ti, že iba z jar, na jar do vody. Iba na jar? Už. A potom no už. I tak, v jari. Nie, teraz by som to dal. Aj teraz, však to je napísané. No. Keď robím kašičku, tak to tam má automaticky. Keď, no boha. A napríklad, keď mám kočovný voz napríklad a mám tam nejaký set, že 8 napríklad uľov, no. Napríklad v jednom to uľe sa mi vyskytne ten mor, alebo... Áno. A tak, ako ho ošetri, lebo takýto klasicky sa dá vymeniť, že ho vymením, ale len tam, keď to mám spojené všetko, že... Rozumiem, nejakú... máš batériu. Batériu, no, no, no. Áno. Dobre. Batérii to potom už musíš robiť takou formou, že vybereš to včas... Proces začína tak, ako že hovorím, zabijeme matku 21 dní, po 21 dní. Vyberiem vonku, zoženiem si Baturex. Baturex, ošetrenie infikovaných čelstiev, teda, či tam je to duplovaná koncentrácia, 1%. Striekačku vystriekať to poriadne vystriekať. Ono sa tvrdí, že keď kontaminovaný rámik, ktorý si mal už potvrdený bacilom larve, vytočíš med,
vypláchneš to vodou, vytrasieš zatiaľ, zoberieš ten batúrek, poriadne to vystriekáš, pol hodinu to necháš stáť, po pol hodine zase zalejem vodu, vytrasiem, dám to do medometu, vytočím z jednej, z druhej strany, vyberiem, nechám osušiť a vopchám ho do plodiska. Hej? Taký účinok vraj má batúrec. Aha, tak dal by sa ešte aj tie ramiky použiť. Aj dali by sa použiť, čiže aj tam treba rozmýšľať nad tým, že... Aké to je vážne vlastne. Aký ten ramik je, lebo teraz... Videl som takého, teda respektíve... To už nové ramiky. Ja som napríklad teraz batúrec používal, akože používal na dezinfekciu a tak ďalej. Áno, áno. Tak urobíš ten 0, to sú aj preventívne, tu 0,5. Však v nemocniciach sa to používa na sterilizáciu, všade to majú oni, ako je on neúčinný. Neviem, či tam, ale viem, že to je na včeli postavené, nie do nemocnice. Ale tam sú nejaké iné prostredie. Toto je pre včeli. Batúrek je pre včeli. No to neviem, či je presne pre včeli, ja skôr si myslím, že aj pre včeli. Batúrex. Predávajú to včelárske potreby. Hej, je to zase. A rôzne iné prostriedky. Ale proste v tej batérii takto, hej, ako som sa hovoril. Poriadne to vystriekať, povytierať. A tam potom už dať ale nové rámiky. Tie rámiky tak proste zmiesť, nie striasať. Jedna kvapka tam a už si tam, kde si bol. Môže sa stať, hej. Čo by sme si ešte povedali k tomuto? Tomu ekofitolu toľko, že chovateľ Matiek toto by mal používať, lebo hovorím, sú je obdobie, keď to potrebujú podporiť tú včelu a aby urobili poriadne matky, aby mi odchovali. Sú aj väčšie balenia toho predávajú, to čo len také balenie? Myslím, že len toto malé balenie je. Veľké balenie je na tento bisanár. To viem. Bisanár je prípravok, ktorý je tam kyselina šťavelová a tymol, účinná látka. Funguje, hovorím, takým spôsobom, že jednu tú ampulku vylejete do dvojlitrovej nádoby, pokiaľ možno v tej dvojlitrovej nádoby vodu, ktorá je buď odstátá, dažďová, prefiltrovaná, aby vám to nezapchalo. Ono, napríklad, keď zoberiete ten Hiveclean, ten bol taký, že občas sa nachádzali také kúsky, že sa zapchalo, ale to stiahlo naspäť. Proste takouto formou, deci do plného plodiska nastriekať, položiť to. Ja by som doporučil, vzhľadom na to, aký má vývoj klieštik, zoberme si, že 3-4 dní mu trvá po opustení bunky, do 3-4 dní znovu kontaminuje ďalšiu bunku, kde sa ďalej rozmnožuje. Keď si to zoberieme, že ako to funguje s tým klieštikom celoročne, zoberme si, že na jar, dajme tomu, začne matka plodovať, čo ja viem, vo februári. Jeho vývojový cyklus spočíva v tom, že ako náhle vôjde do robotničej bunky a vyjde z robotničej bunky, to je rovných 12 dní. Hej? No. No dajme tu 3 dní vonku, takže to je 15 dní. Čiže jeho cyklus je taký, že do mesiaca 2-krát. Áno. Za 5 mesiacov je to 10-krát. A teraz spôsob, ako sa rozmnožuje, je tak, že matka vlezie dnuka, nakladete vajíčka a na konci toho vývoja z jednej bunky, kde vošla jedna, vyjdú tri. Dve samičky a jedna. Ale zoberme si, že mortalita je 50% tých lariev, jedna sa nevyliahne, druhá neviem, čo včeli ju nájdu a tak ďalej. Takže vyjde len jedna matka a jedna samička mladá. Teraz to je, zoberme si to za tých 10 cyklov, koľko myslíte, že po 10 cykloch bude sa liahnuť klieštikov? Koľko vznikne klieštikov? Pri tej 50% mortality. No, typni si odpasujú. 50, 100, 1000, no, z jednej samičky. Z jednej samičky? Za 5 mesiacov? Hej. Neviem teraz. No, ne, krát 10. 10? Krát 10. Jedna vojde, dve vindu. Dve vojdu, 4 vindu. No, to je ako... 4 vojdu, 8 vindu. Áno, áno. 16, 32, 64, 120, 250, 500, 1000. Bum, a už sme tam. Áno, je povčas. Vždy vlastne v mesiaci je to dvojnásobok toho. Áno. No, takže takto to funguje a na toto treba dať pozor. Na tohto klieštika to ja takto. Vychádzam z toho, že dajme tomu každý čtvrtý deň ten samička znovu kontaminuje, takže ja som rozmýšľal trikrát za sebou týmto bisanárom to nastriekať,
do plodiska za sebou v tých štvordňových intervaloch, aby ste pokryli celý ten proces všetkých tých klieščikov a to včelstvo by sa malo potom dostať do takej pozície, že by už nemalo ovplyvniť tú jesennú generáciu, ktorá by mala ísť do zimy. Ja som trošku nepočúval, to znamená, zoberiem jednu, a dá to do dvoch... Do dvoch litrov, aj to na 20 rodín. Teplej vody. Do dvoch litrov. Vlážnej vody také. Do každého včelstva pol deci zhruba. Deci. Deci. Deci, to na 20 rodín. 20 litrov, 20. Áno. Čiže to mám, toto mám na 26, 26, 26. Jedno ošetrenie. A toto jedno ošetrenie, trikrát. Toto je trikrát, to je jedno ošetrenie kompletné. A vlastne 26 je trikrát ošetrím. Áno, tak. A môžem to robiť teraz, to robíš takto poslednom vrate už teraz, v tomto období? Už ak vytočíš med, no, nemalo by sa to počas medobrania alebo tak. Keď skončíš dáška, tak vtedy si nájsť taký jeden cyklus, ktorý vieš, takto rozdeliť. Tiež sa to postrieka, podložka sa, dá, sa tam môžeš dá, koľko sa si počká. Je dobre, takto, je dobre, keď sa to robí na tieto, na odnímateľným dnom, lebo tam je sito a to prepadne dole. Lebo svojím spôsobom to môže omráčiť a tá včela, keď okolo ide, ju chytí za nohu, takže je možno, že sa akože preberie, ale svojím spôsobom to akože omráči toho klieščika, nie zabije ako tieto chemikálie, ako amitraz, hej, tauflúvalina a tieto. Vlastne toto všetko robíme preto, aby sme v lete sa snažili obmedziť čo najviac tú chemičku toho klieščika. Hlavne v tom letom... Aby sme v oktobri, keď už je bezplodové obdobie, aby sme zabili aj toho posledného klieščika, ale nie, že aby bolo na tisíce, ale to by už bola... To by už trebalo potom, keď už je október, tak tam sa tiež dá použiť ako veľmi úspešne, ale tam už to stačí len raz ten do reinváziu, čo sa dostanú a keď už vlastne plod není, tak už len tie, čo je na včelách. Pracoval som túto zimu na tom, ako bojovať proti klieščikovi formou nejakou totálne bez chémie a vymyslel som takú verziu, že keď sa včelstvo už dostáva do takej kvázi sily, ktorá už nie že hraničí, ale by som povedal, ktorá vyvolá u tohoto včelára, že už musí nahodiť medník, tak robiť takou formou, že nahodím medník kompletne s rámikami, lebo už teda včely sa nezmestia dnuka. Vyložím jeden rámik s plodom do medníka. Miesto neho tam položím stavebný rámik, ktorý vlastne do troch dní by mal vyzerať asi nasledovne. Toto je tak naštartované dielo, ktoré je po troch dňoch, že postaví, ja aj tým vám to ukážem naspäť potom. Tým, že tam bol ten rámik s plodom, včely sa dostali na vrch a susedné rámiky prichystali pre matku, aby ich zaplodovala, hej. Lenže ja teraz ten stavebný rámik prehodím hore a ten pôvodný vrátim naspäť do plodiska, dám materskú mriežku. Matka ploduje nad tým hniezdom s tým, že robí rozdelím včelstvo na dve, teda hniezdo na dve vekové hranice. Od 0 do 7 dní a od 7 dní do 21. Čiže po tých 7 dňoch ja jednoducho celý ten medník dám preč. Miesto toho dám druhý medník, ktorý vlastne tie liahnúce včely za nejaký krátky čas zaplnia. Ale čo je dôležité, rozdelím to tak, že ten rámik, kde je mladý plod, není ešte ani zaviečkovaná, ani jedna bunka, dám na bok, môžem ho ošetriť, aby som zlikvidoval všetkých foretických klieščikov v tom hniezde. A dole mi ostane zaviečkovaný plod, ktorý sa vlastne liahne. A do toho plodu vrazím ten vystavaný rámik s trubčinou, ktorý potom vyzerá zase trošičku ináč. Takto je to zakladené a tam sa nachádzajú vlastne larvičky, respektíve vajíčka, až zaviečkovaný plod. Čiže je to plod, ktorý je vlastne z trubčiny a tá trubčina vlastne má ten účel, že tvoríme pascu pre toho klieščika, ktorý sa tam vyliane. A čo je veľmi dôležité, je to, že práve tie najagresívnejšie klieščiky, ktoré sa chcú rýchle množiť, vlastne opustia tú prvú bunku a hneď sa idú množiť do druhého. A toto je práve pre tých klieščikov, týchto viem takto vychytiť. A keď sa celý ten rámik zaviečkuje, čo trvá asi 10 dní, hej, u trubca, tak chytím celý ten rámik, vyrežem vonku, zlikvidujem, vytopím ho a s tým vlastne padnú aj všetky tie klieščiky, tie najagresívnejšie, ktoré tam sú. A vlastne zlikvidujem tú populáciu klieščika, ktorá je pre nás najnebezpečnejšia.
pre včely teda, ale pre včela ako takisto, pre včela ako takisto. Také zootechnické opatrenie. No ale je to, čo je dôležité, je to totálne bio ošetrenie bez akékoľvek chémie a má to niečo do seba. Áno. Skúšal som toho roku ešte aj také, že skoré výmeny matiek, ktoré boli, že či by vedeli ako vyprodukovať toľko trubčieho plodu. Není problém. Týždňová matka, ktorá bola vymenená vo včelstve, rozbehla sa v plodovaní, keď dostala stavebný rámik, už behala v tom a krásne plodovala, produkovala trubčie vajíčka, takže toto sa dá zopakovať aj dvakrát do roka. Čo sú, si myslím, dosť dôležité veci pre vývoj tohto systému. Je to prácne, no je to prácne, ale čo není prácne, že? No, pri včeloch je to také, no. Je oveľa jednoduchšie prísť, zapáliť tam amitrás a nechať to tak, hej, ale zase počítať treba s tým, že dokonca ten amitrás ani není taký nebezpečný, ako tie látky, ktoré vlastne pri tom rozpade vznikajú. Na to treba dať pozor. Je to trošku viacej svetlo, no na toto by bolo dobre. No, a takto vyzeral ten rámik, keď bol už pripravený na vyrezanie. To je rýchlejšie, prejdete. Čiže celý zaplodovaný krásne a ten sa len vybral, vytopil a tie trubce vlastne uväznené išli vnitri. Preč. Ja. Toľko, koľko oni potrebovali trubcov na tých ostatných rámikov, bolo habadeť, ale podstatné bolo, že sme vlastne vyeliminovali tých trubcov, tých klieštikov, ktorí sa nasťahovali do tohto a sme ich vyradili z boja. Takže toto je trošičku k tomu klieštiku a k tomu bisenaru. Čo ideme ďalej ešte? Teraz by sme mohli prejsť k tým konkrétnym ideme to pozrieť? Prelarovačkám a spôsobu, ako to robiť. Ukážeme sa aj pre prelarovanie tu? No, vybereme tam, to bude treba prelarviť do toho, to neverím, že bolo. Včera bolo dosť zima. Treba aj takto, zabezpečiť treba takto. Pri prelarvovaní, zase teória ešte trochu. Pri prelarvovaní si musím nás zabezpečiť miestnosť, alebo nie miesto, kde to budete prelarvovať. Keď je vonku ideálne počasie, teplúčko, mierne vlhko, tak sa to dá priamo na včelnici vybrať tých pár buniek, to urobíte raz, dva, keď si robíte pár kusov. Keď to robí profesionálny včelár, že robí 200-300 kusov, tak samozrejme musí to mať vnútri zabezpečené, zariadené, aby mu to išlo proste, jak by som povedal, od ruky. Ale čo je dôležité, ako prelarvujete tú larvičku do tej bunky, tak treba to ošetriť, aby nevysychala, lebo vy nemôžete s každým ramikom hneď utekať preč, takže ten, čo prelarvujete, prelarviť, dosadiť na miesto, zakryť to nejakou, najlepšia nejaká kuchynská utierka, vypratá čistúčka, namočená do vlažnej vody a prekryť to, aby tam tá vlhkosť bola čím vyššia, aby tá kašička nevysychala. Takže toto sme robili, my sme to sice robili tu vnútri, ale včera bolo dosť večer chladné, ja som prišiel okolo 6 hodiny, takže dosť neskoro sme to robili, ale prichystali sme jedno včelstvičko, ktoré fungovalo. A spýtam sa u teba, Karol, ty keď odchováš matky, vy väčšinou robíte len chov matiek pri matke, nerobíte vo osieralcoch. A povedz k tomu možno, lebo niekto má možno takú skúsenosť. Jedna z spôsobov, ako to robiť, je tak, že zoberieš, zase to robím takým spôsobom, alebo aspoň ja teda tak, že v každom včelstve, hlavne na začiatku sezóny, hej, keď ešte nie sú všetky tie včelstvá tak pripravené. No aj to je dôležité povedať, keď je to ešte koniec apríla u vás. Prevesím 2-3 rámiky do medníka v niekoľkých včelstvách a keď príde, čo ja viem, koniec apríla, tak ako hovoríš a potrebujem rýchlo urobiť zo pár matečníkov, tak tie rámiky, vyberiem tie najkvalitnejšie, kde sa liahnu včielky a urobím štartér. No, do toho naukladám, čo ja viem, 7 rámikov plodu, dva krycie so zásobami. Taký zberný oddielok. Taký zberný oddielok, ale to je už zberný, to je rodina. Áno, áno. Toto keď sa vyriahne, tak to buchne. Ale je to osirelec. Je osirelec, lebo je vyloženie z liahnúcich sa včiel. Áno. Čiže niektorí to tak robí, že zoberie hneď, dá do toho a potom ničí bunky na tom. Tak ja nie, nech si to dosiahnu včielky v každom včelstve samostatne, výživu dostanú tak, ako majú, zaviečkujú ich a tam už treba len teplo. Čiže na dmiešku to necháš tých doslova 9 dní, aby doslova 9 dní. To vajíčko, ktoré bolo položené pred minútou, bude zaviečkované. Na 9. deň bude zaviečkované. Už sa tam budú liahnuť včiel. Jasne. Ale to je dobré, ja to potrebujem. To chceme, áno. Toto teraz naukladám do jedného zberov, preto som hovoril 7, 8, 9, lebo to je 10 rámikový úl a dve uličky pre tieto rámiky. Mm-hmm.
a do tých dvoch uličiek vlastne dám ten, čo ja viem, ráno tam, kde rámiky dám, tým, že vyberiem, namedujem ich, aby to včeli prijali, položím ho na dnu, do večera si prichystám nejaký, čo budem vlastne, ktorú matku budem množiť, od dnes zoberiem plemenný materiál, prelarvujem, dám vnuka. Samozrejme, keď to takto odložím, skompletujem ju do takej miery, aby tam už bolo aj krmitko. Tam už krmitko musí ísť, akože, hej? Takže vlažím tam tie dva rámiky na večer a večer do rána, na druhý deň ráno už viem, aká je situácia. Keď prijali všetko, väčšinou príjmu, lebo to je osirec, tak ten ide do všetkého. Včely dávam tak, že nestrasávam, že kompletne so včelami to dávam do toho osirelca a toto je taký štarter. V tomto štarteri by mali byť včely, teda tie materské bunky, do vtedy sa zaviečkujú. Jak sú zaviečkované, preč a ďalšie. Tá produkcia tam musí byť, lebo ti strupčivý je to strupčivstvo. Oni musia tú vyprodukovanú kašičku niekde minúť. A to je práve v tom období, keď je do čoho krmiť. Ešte povedz k tomu, ja už viem, na čo naražame. V podstate dobre, ty povieš, a zaviečkujú, na 9. deň zaviečkujú a berieš to preč. Kam to dáš? Kam dáš tie materské bunky zaviečkované? Materské bunky dávam, ja osobne ich dávam ešte do iného včelstva. Do takého doliahnutia, hej? Akože no do toho doliahnutia, ale tam treba už potom veľký pozor dať na to. Dochovné včelstvo, no. Treba dať pozor na to, aby sa ti nevyrojili. No, je to už väčšinou je už problém s tým, že včelstvo sa dostane do takej situácie, že už je rojová nálada. A ako náhle včeli zaregistrujú, že hore sú zaviečkované bunky, tak už je možné tu využiť ten čas na to, aby proste vyhnali tú matku vonku. Toto je dobre dochovné včelstvo, ale do tej doby ešte 2 dní pred vyliahnutím, lebo potom tie rámiky vyberiem vonku a nám doliahne. To stačí. Normálne klasická liahaň na kurence, keď nemáte iné. Ja som liahol kurence a liahaň ja. Bez problémov. Krásne. Posledných 5 dní tam boli. Naľavo išli kurence a napravo šli. Kurence už boli preč, ale som použil tú liahaň z kurence. Jasné. Takže, z myšku, z vodou nejako tam... Áno, musíš tam, lokosť musíš. Nie napiť, nie. Nie, tam, tam v týchto liahňach je už aj určená tá vlhkosť, že podľa toho sú tam stredná nádobka, okolitá nádobka. A teraz podľa toho, ako chceš mať vlhkosť, tak podľa toho do tej nádobky naleješ vodu. Takže len to treba samozrejme po tých kurencoch vydesinfikovať, lebo smrdí aj šlak. Vydesinfikovať, vyumývať tú liaheň a používať vyloženie len na tieto účely. Ale akože veľmi dobre sa používa aj táto liaheň na kuriatka. Vyliahnutú mladú matku, po hodine poriadne zadymím cez to očko. Tuto je na spodku také vetranie. Tu je také očko, hej, to je sito, ktoré je to ošetrené sitom a tajto tam nadymím, takže chudiatá majú fajčenia na celý rok, na celý život dosť. A proste jednoducho chytím, takto ukážeme si to, nebuchnem po stole, ukážem akože. Hej. Jednoducho chytím, machnem, hodím matku. Na ostro. Jasne, lebo ona nemá ten feromón, ani ju tak ešte necítia, keď to... Keď je, ale mladúčka, do 6 hodín. A namočiť do roztoku s cukrom, neviem, to dosť často robíva. Oni sú porosené, tie včely, a keď tam hodíš, oni nemajú dôvodu zabiť. Akože, oni ju príjmu, a vlastne ten sociálny púd, aby vytvorili. Prvé musíš vyvolať a ešte podať, treba to do chladna dať. Áno, do chladna, samozrejme. A není lepšie tam dať zrelú bunku? No, tá zrelá bunka potom. Potom. Potom, keď zoberiem tú matku preč, nechám ju tam 3-4-5 dní, aby sa proste tá osirelosť tam prejavila riadne. Nemôžem tam hneď dať bunku, lebo stalo sa mi, že zrušili. Lebo on tu hovorí o tom, že vlastne či keď spravíš zmetenček, dáš tam panušku, dáš to na 2 noci do chladna, potom to vyniesieš, necháš ju, oni ju vytlačia, doslova ide sa oplodniť, vráti sa, rozkladie sa a keď už je veľa plodu, keď už vidíš zaviečkovaný plod, už sa doslova časom sa budú liahnuť včielky, tak vtedy, keď je rozkladená, koľko dní je rozkladená matka, musí byť rozkladená aspoň 10 dní. 9 dní. Na 9. deň začnú viečkovať. Ale od toho 9. dňa ešte 12 dní potrebuje doliahnutia. Áno, ale ako dlho ju... Dobre, keď pozrieš, že je zaviečkovaný plod,
Ako dlho tú matku ešte tam môžeš nechať, aby... Bolo by dobre čím skôr zobrať, prečo sa vyberie. Ako náhle zaviečkovaný plod, už vidíš, jak že... Jak sa začína viečkovať plod. Už uberieš. Ona, ak začne plodovať, no, ona vie za 3 dní to zaplodovať. Áno, za 2 dní. Áno. Zaploduje, ona už potom... On nemá čo robiť. Nemá čo robiť. Áno. Tak. A keď vidíš, ale už... nemôžeš ju zobrať ešte stále. Jasne, ale keď vidíš... Ona sa musí ukludniť v tom plodovaní, že už je zaplodované, čakáme, tak ona sa ako zmenší trošku a potom sa... Aj ty sa ubezpečíš, že napríklad nekladie neoplodnené vajíčka, ale že kladie oplodnené, že všetko... To je vlastne tým zaviečkovaním. Áno, a potom si ty už môžeš dať do tej pridávacej klietočky a môžeš ju niekde využiť, áno, a potom ešte musíš počkať nejakých 3-4-5 dní, kým sa tie vajíčka, ktoré sú na kraji, nezavičkujú, aspoň aby zostarnú, tak aby boli trojdňové. A čiže nie hneď aby to už nelákalo ťahať matečník na tom. A čiže... A tam, kde natiahnu matečník, tak ten matečník dáš, pretože veľmi dobre je tam dať. Ale v tomto prípade není to podmienka, je podmienka chytiť, zrušiť, dať naspäť, otvoriť a vložiť. A potom matečník. Predtým ešte občas som zvykol, takže ono to zvykne byť zastavané, tak urobiť dierku pre ten matečník, ktorý tam dá. Oni to potom krásne ošetria a... A dá sa do takého čo sa aj neoplodnená matka znova dať? Či do takého oplodnená? Už druhýkrát? Druhýkrát neoplodnená matka. Skúšal som aj to, ale robil som to takým spôsobom, no, že som mi dal do klietky neoplodnenú matku. Klietka tam bola 3 dní, 4 dní a takou formou urobená, aby... Cestu sa pomôže. Nie. Tu máte, v tej klietke máte dve komórky. Cez tú komórku prejde matka a cez tú komórku prejde včela. Takže túto zastavím, túto dám materské... Tu dám... Nie cesto, vosk, aby sa neprehryzla cesto. A dôležité, aby sa včely dostali ku nej. A vtedy to mám pod kontrolou. Keď príde ku nej a nezabijú ju, tak proste už potom chytím toto, otulúpim, vyžerú to a pustím vonku. Stejne tá matka po vyliahnutí ešte 4-5 dní je v úli, nejde na prelety orientačné, až vtedy ide. Čiže či beha po ramiku, alebo je v tomto, tak je to jedno. Ale proste je dôležité, aby sa postupne tá včielka ku nej dostala, aby ju proste nedali do kopka a nezabili, nepoškodili. Veľmi často sa stáva, že keď sa vráti matka z pariaceho preletu, tak ju dostanú do kopka a sú veľmi agresívne na nej. Tomuto sa veľmi dá ľahko zabrániť, keď počítate s tým, že keď dáte sériu, hej, a no, zajtra, pozajtra by mali ísť na prelet, tak deň predtým nakrmí. Keď oni dostanú strávu, že sa ukludnia, tak tú výmenu proste toho prostredia tej matke neberú až tak drasticky, hej. Čiže nie sú také agresívne. A čo sa týka pridávania napríklad panušiek všeobecne ku odložencu alebo takémuto oplodňačiku, že kde je už ľahnúci sa plod alebo otvorený plod, je ťažko prijímať tú matku, čo? Panušku ako všeobecne... Panušku neoplodnenú, tú panuška to je ako neoplodnená mladá matka. Veľmi ťažko, keď je tam otvorený plod. Veľmi ťažko. A práve toto ti hovorím, že 4 dní musí byť v klietke a za tie 4 dní si na ňu zvyknú. Takže do 3 dní mi ešte vymlátili. Ano. Po 4 dňom mám takú skúsenosť, že keď sa už dostali dnuka, tak už potom nezobrali. Ono, predtým tá klietka je taká neprirodzená pre tých včelí, oni to tak možno vnímajú. A... No ale keď to máš kde dať, dajme tomu, chytím ja ešte po prípade, tak urobím, že trošičku rozsiahnem a ten rámik sa dostane takto medzi, vieš. A to už hovoríš o veľkom úli? Nie, o plemenáči. Ale rámiková miera, riadna. Tu nie, tuto som to zvykol dávať, takže som to dal len takto na dno. Alebo som to, no ten neviem to ukázať, lebo nie je vystavané dielo na tom. Som zvykol, že to chytím trošku rozklačil. To som pichol dnuka a stlačil dohromady, takže bola tam trošku väčšia medzera, ale akože... Ukážeme si, Karolko, jedno včas sme povedali, že skúsime matku vymeniť, hej, a ukážeme napríklad aj pridanie tej matky, hej. Dobre. Čo ešte si povedal teoreticky? Teóriu, čo ešte chceš povedať? Potom by sme išli možno... Čo ste, no pýtajte sa, čo by ste boli radi... Takú skúsenosť, áno? Matka vyjde cúla vonku. Ako, ešte raz? Sa vyrojí? Nie, vyrojí. Normálne z letáča, napríklad ja som 4. apríla našiel matku na letáči. A už bola, skoro mŕtva. A teraz som... Viete čo, veľmi často sa v tomto roku, čo som sa stretol s ním, sa stáva, že dostane zápal vaječníkov matka.
A funguje to takým spôsobom, že matka normálne ploduje, ploduje krásna matka, rozplodovaná jak šlak, zrazu prestala klásť, veľká je, tučná, hovorím, do čerta tu niečo nesedí, ale celý týždeň vydrží v takomto stave, takom latentnom by som povedal, že nekladie, ale je tam. Čiže feromón matky tam funguje, včeli neťahujú žiadne matečníky a potom 7, 8, 9 deň ten zápal skončí tak, že ona skolabuje, zdochne, odíde. Lenže včeli už nemajú na čom stavať materské bunky. A keď včelár na to nedá pozor, tak prúser za 2 týždne to má strupčera. A to včelstvo dostať strupčiny je úžasný problém. Ja som videl teraz, áno. Zasa mi stavali. Parami stavali všetko nosili. Áno. Všetko áno. Len zás. Som vymieňal stále ramiky, aby mi stavali. A potom zrazu sa dívam, má predhľadáčom za sebou matka. To je, neviem, koľko to má, 3 týždňa, no. Ale to som nevedel, len troška včiel tam bolo z 10, dívam sa, až aj označená, dívam sa, a poškodená brúško mala troška nahryzené. Nahryzené? Normálne mala. Mŕtva? Nebola mŕtva, živa. A to tak som mu dal spadky do včielstva. To nie je to už, keď je nahryzené to tam. No, ale obdien som sa išiel pozrieť, samozrejme to malo všetko vyžeraté, tak som mal založený. Áno. Tak som nechal vieť to ešte nejakých týždeň asi, som nechal to včelstvo tak a potom tú matku som dal normálne prijavy, dal som do klietky, prijavy ju normálne. No ale to, že či, lebo mne to je čudné, no že... takto, ťažko vám poviem, že prečo konkrétne to, čo sa stalo. Zoberme si takúto vec, že existuje knižka Choroby včelých matiek. Čo to hovorí? Samo o sebe hovorí, že to je neskutočné množstvo týchto možností, keď už je knižka o tom napísaná, že aké možnosti sa môžu stať pri týchto matkách. Mne sa napríklad pri inseminácii stali také problémy, že mal som matku, ktorá prešla krásne inseminačným procesom, začala plodovať krásne, vychovala svoj materiál, akože už mala svoje vlastné včely a zrazu sa matka stratila. Čiže tam je dosť pravdepodobné pri tej inseminácii, že sa nejaká baktéria dostala do tej spermie, lebo keď trubec kopuluje, tak to je, neviem, kto ste zabíjačku robili, keď sa čistia črevá, tak sa robí tak, že sa obráti črevo na ruby, naleje sa vodu a takouto formou funguje aj tá kopulácia, že znútra to čierko vyjde a vypluje spermie do priestoru, ktoré je na to určené. Kdežto keď robíme insemináciu, my musíme tie spermie dostať vonku na vzduch a na tom vzduchu pipetou zberáme tú spermiu od toho trubca a vlastne hromaždíme to do pipety a keď už tá pipeta je plná toho, respektíve nabraté toľko, aby sa dalo do tej matky ako nainseminovať, tak ju inseminujeme a dodáme tej matke takisto spermie, ako keby letela, také isté množstvo len pod tým, s tou zmenou, že ona je uspatá a vlastne potom, keď sa prebere, tak už ešte po jednej narkóze takejto, ona reaguje tak na to, že už som bola na prelete. Začnú sa vyvíjať vaječné rúročky, vajíčka vo vaječných rúročkách a vytláčajú ten prebytok spermií. Tých spermií je tam niekoľko, by som povedal takto, 100% spermií, ktoré tam sú, len asi 15% sa dostane do spermatéky. A funguje to tak, že tie vajíčka tlačia tie spermie vonku, vyzerá to na tej matke, ako keby mala znamienko, ale to sú usušené spermie, ktoré sú prebytočné a vychádzajú vonku. Keď prejde posledná spermie, keď prejdú popri spermatéke, tak potom začne iný proces, že tá spermatéka začína nie nasávať, ale vysáva, vytláča ako spermie vonku, aby sa dostali na vajíčka, ktoré matka produkuje. A viete, že 2500-3000 vajíčka denne naklade, tak to je gulomet. A tie spermie proste odoberá takouto formou. Poznáte to podľa toho, že ten proces začal takýto, že tie prvé vajíčka, ktoré sú zaviečkované po kontrole teda plodovania tej matky, že prvé vajíčka sú neoplodnené. Čiže ten proces spätného tlačenia proste tých spermií na tie vajíčka začína treba po 4-5 vajíčkach a až potom sa objavia prvé oplodnené vajíčka. Takže v strede väčšinou zvykne bývať tak sem tam nejaká bunka trubčia, ktorá vlastne je vlastne z neoplodneného vajíčka. Hej?
No ale celý ten proces počítam tak, že pravdepodobne u mňa sa stalo to s týmito plemennými matkami, že pravdepodobne sa pri tom kontaminovaní na vzduchu dostala nejaká tá baktéria, ktorá nejaký čas trvanie sa namnoží až do takého množstva, že dokáže spôsobiť ten zápal a likvidáciu tej inseminovanej matky. Takže toto sa dosť často stáva, že inseminovaná matka odíde v priebehu 1-2 mesiacov. Toto bola rojová matka. To neviem, no hovorím, to sú také veci, že sú genetické dispozície tých matiek, že sú odolné. Proste aj naše dievčatá sú, majú rôzne choroby, čo my chlapi nemáme, ale oni hej. A u včelých matiek to je tiež tak nejak. A to zesterok 3. A z toho trubca ako dostanete tie spermie? To zmačkujete? Či ako to ti ukážem. Pozrieme si to. Pozrieme si to, áno. Pozrieme. No, tam sa to vlastne vyprovokuje. Trubec musí byť zrelý. To je práve to zložité. Dostať trubca do takého stavu, aby bol ruin, aby bol ruiny, ale aby bol aj vyčistený. Lebo keď chcem, aby som mal trubca z jednej rodiny, tie musím mať v jednom medníku, kde nesmie ísť zvonku za celý ten čas. Len, hovorím tak, vo večerných hodinách, keď je už tak ticho, že už na včelnici nič nelieta, vtedy otvorím ten úl, oni húfne vyleďa húkot, jak svinia, za chvíľku sa do 5 minút sa vrátia, pekne vletia dnuka a potom na druhý deň potom tie trubce sa berú a používajú na tú insemináciu. Ale čo je dôležité, trubec potrebuje byť ruiny, to znamená, že keď ho ja chytím a provokujem k tomu, aby kopuloval, tak on musí tak ako zmeravieť. Tú všetku tú hemolymfu, ktorú v sebe má, on sústredí do toho kopulačného znamienka, aby to vedel ako vyprsknúť vonku a dopraviť tú spermiu tam, kde má. No nechcem byť vulgárny. Chcem povedať k tomu, že prečo tých trudov netreba púšťať, lebo tí kvalitní, tí sa už nevrátia. Nie, to nie tak. Lebo, no, ide o to, že ty oplodnia matku nejakú cudzú. Ale kde v noci ti oplodní matku? No, veď jasne, ale vraň cez deň nesmieš púšťať, na večer ich môžeš. Nie, to nie, to je takto. Ale ono, tým, že hučí v tomto mieste, on vyvolá tých trubcov, čo sú vonku, zláka ich do toho, takže sa nakombinuje. Ja, že by aj druhé prišli. Áno, aj z iného úla. Ale môže aj stať to, že keby že ich pustíš, nech sa preletia, vlastne tie kvalitné dohodne hociaké iné matky, tie popária a padnú mŕtve. No určite. Tie sa už nevrátia. No ale to nie je podstatné. Aha, čiže stiahnu trubu. Podstatné je to, že stiahnu trubu, že sa ono truby, keď to takto. Trube tiež keď napári, tak. To je 40-50% zalietávanie trubcov. Ale vieš ty, keď máš, ak sa povie otrovské včelstvo, tak musíš mať len tých trubov. A stačí úplne to, že v tom včelstve práve je matka na výmenu. Áno. Trubce prídu do toho, a to keď vybereš ramy, tak to je samý trubec na kraji, čo sú tie ramy. Áno, jasne. Toto ma nenapadlo, že vlastne aj stiahnu iných trudov donútra. Hovorím, 50% zalietávanie. Je zalietávanie. Trudov vítajú všade. A preto to musíme robiť zašiera večer. On už tak má plné, nie gule, ale proste výkalový váčok, že proste potrebuje to dostať von. Takže vtedy, keď to otvoríš, to húčo, to okamžite von. Ale a to len tak prská, len tak strým. Ale ostatné trúdy už sú postavované. Lepšie dáždík zobrať za sebou, aby si. To si potom potentovaný, jak ten. No ale čo je dôležité, že tie trubci ak odletia, oni sa potom vracajú naspäť. A tí, to je dobré, že tí, čo sa vrátia, tí sú dobré, lebo majú veľmi dobrý orientačný zmysel. Ale nestiahnu žiadnych iných cudzích. Nestiahnu žiadnych. Lebo tí sú už zalezení. Áno. Rozumiem. Pozrieme takto, že koľko hodinu. Ešte sa môžeme trošku vrátiť. Áno. Plodnená matka sa vráti do úľa. Áno. A včely sa na ňu vrhnú a chcú ju ako zabiť. Ono svojím spôsobom. To je taká, my keď chceme inseminovať matku, samozrejme, keď ona dýcha, tak to takto pulzuje. No, to sa nedá trafiť potom do toho, tá malinká, je to taká malinká dieročka. Takže ona musí byť akože mŕtvá skôr. Ne? Mŕtvá, ona prestane dýchať, potom ju dáme do toho inseminačného prístroja, roztiahne, tam je ventrálny a žihadlový háčik, roztiahne sa to, napasuje a tam to musí, tam je to také, že ten otvor je taký, že dole trošičku posunúť a tak. Je tam taká chlopťa, cez ktorú treba prejsť. A to je práve na tom najťažšie. To, že trafiť do tej dieročky, to nie je problém. Hej? Ale dostať to za tú chlopňu, to je najväčší problém. A toto keď sa dá urobiť, tak potom sa už dá odmerané množstvo 12 mikrometrov toho. Hm.
12 mikrometrov, to je prakticky tá dávka, ktorú môže absorbovať tá, tie vaječníky teda. A oni potom, jak sa to už dostane do toho včela, sa prebere, zatiaľ, kým sa ona prebere, bo ste stále pod narkózou, po inseminácii vybereme, položíme, dáme jej opalitovú značku, robí sa zápis, zastrenie sa krídlo, ľavé nepárny rok, práve párny rok. Ešte povedz, prečo sa zastrihuje to krídlo? Aj preto, ako spomínala aj Vlado, aby sa náhodou ešte raz nešla oplodniť. Lebo aj to sa môže stať, že ty ju zainseminuješ, dvakrát ju narkotizuješ, ona sa, nie že rozkladia, ale ešte medzi tým ty ju potom pustíš a ona ešte napríklad má tú tendenciu ešte raz aj zoplodniť. Keď jej otvoríš letáč tak, aby mohla vysť vonku, je možné, že by vybehla vonku. Čiže ale stále je izolovaná. Nechceš dosiahnuť to, máme, aby ešte nejaké iné cudzie trúdy do ňa. Také zariadenie, ktoré zabezpečí vlastne, že aby tá matka nevyšla vonku. Áno. Kým nezačne plodovať. Áno. Takže v tomto prípade to nie je, že by ti z ruky vyvedla. Už keď sa rozploduje, už je Áno. Ale zastrihávanie je len kvôli tomu, aby náhodou nevyletela von a nešla sa. Alebo prečo? Prečo to je? Aj z toho dôvodu, že nie je vždy ten opalit udrží a spadne. A potom podľa toho, že aká je stará matka, tak to máš. Pravé je párny rok, ľavé je nepárny rok. Aha, jasné. Aj kvôli tomu sa robí tento zásah. No, no ale v podstate je to je tak, ako si hovoril, že je kvôli tomu podstata, že keby náhodou sa dostala vonku, aby sa nešla znovu páriť, lebo Poliaci napríklad robia takým inseminácii, že prvú dávku dávajú jeden deň a druhú dávku druhý deň tej matke, ako, takže oni uspávajú trikrát. Lebo sa ho... Tak robia to tak. A oni potom, keď druhýkrát inseminujú, zabalia do klietky, posielajú. Lebo sa zistilo, ani nečakajú na rozklade. Ono sa zistilo, že keď ju prvýkrát inseminuješ, keď ju akože narkotizuješ a zainseminuješ, že on nevie sa rozklásť. Čakali, nevedeli prečo sa nerozkladlo. Čiže potrebovala ešte jednu narkotizáciu a to ju vlastne uvoľnilo a vtedy sa rozkladla, už potom by bolo dobre. Či sa uspávať tam nejaký... Celočkom. Normálne, čo robíte oni sodu doma. Takže toto sa krásne dá na to použiť, len potrebuješ mať regulátor, aby si... aby ju nevystrelil, ostatne vieš. Takže, ale klasicky CO-čkom, dokonca do oplodňačikov sa prichystávajú takto včelky. Normálne zoberete do 3,5 litrový či 3,6 litrový pohár, horkáč, tento smyk, do toho strasíte, vidíš, že koľko. Zavriem plastovým oným, je tam dierka, hadičku, otvorím CO-čko a točím to. Kým proste sa úplne prestanú hýbať, hovorí Vládko Sokol, tomu hovorí, že čerkutky, po východňarsky to je ako hrkalky pre deti, čo sú, úplne hrkotať začnú. No a potom, keď takto, Juspa nechá 1,5 minút, 2 minúty takto, potom to vybere, zoberie naberačku, na polievku. Ale vtedy sú už prebraté, či ešte nie sú prebraté? Nie, jak čerkutky. Jak čerkutky, hej? Akože... Áno, ale zmyslom... a potom môžeš mať istotu aj to, že keď dáš staršiu matku... Ti ju zoberú, aj s feromónom. Tam ju položíš, tak sa vrta dnuka dvoja, jak červík do hnoja. ale zmyslom toho, aby sme to vysvetlili, prečo sa dáva CO2, keď to nerobíš, keď to napríklad dávaš mladušky, ktoré nazmetáš, a porosíš ich vodou, no. Tak ich musíš dať na dve noci do chladna, aby vytvoril sa sociálny pút. Ináč by si to nedokázal. Ale vieš čo, tam vznikne taká zvláštnosť. Oni trošku neskôr začnú reagovať na to, že majú stavať. To ako keby boli zblbnuté, zbláznené. Oni začnú stavať to dielo, keď urobíš normálne klasicky, zmetieš to, keď tam dáš tú matku, no. Tak keď prídeš do prvej kontroly, tak do polovice máš vystavané dielo, krásne. Aha. Ešte matka neploduje, ale pekne to stavajú. A tuto zase, tá až vtedy začne plodovať, keď tá matka sa vráti z opoľňanče preletu. Dotedy tam vysia, ak sprosne, ja robiť nebudem, lebo ja som spala. Aha. Takže toto je taká nevýhoda, túto COčka. Ale nemusíš do chladna dávať. Musíš dať pozor, aby neboli veľmi nasaté. Lebo to smrdí. Ale... No, smrdí to. Jasné. No. Ale aj to, že ich ty uspíš, no. Tak oni zabudnú, skadiaľ boli zobraté. To hej. To zabudnú. Áno, áno. Ale tam musíš dodržať tie 3-4 minúty, aby spali. Určite.
aby zabudli. To je taká dezorientácia. To je dosť tvrdý zásah. Je úspešný, dobrý, máš staršie matky, nič sa nedá robiť, nebudeme robiť toto, ale musíme vás uspať, lebo ináč by ste zabili matky. To máš ako účelstie, keď chceš včelstva posunúť o 100 metrov, o 200 metrov a chceš ich, aby sa ti nevrátili, tak ich uspíš rajským plynom, že použiješ amoniak draselný, normálne dáš na žeravé uhlie, nasypeš prášok, padnú do toho a posunieš. A nie, normálne dáš do tých čelstiev, padnú, posunieš kočovný voz o 200, 300, 500 metrov, a oni sa zoberú a už zabudnú na to miesto, kde boli. A zalietajú sa na novom mieste. Ja nebudem vedieť, skáde vie to všetko. Ale to je rajský plyn. Majú s tým čelári takto skúsenosť. S tým som ešte mal takto. Ty si to sám povedal, že keď sa len jednu informáciu dozvieš... Áno, to platí. Jedna takáto rozumná informácia, keď mi nalepí na mňa, tak to je super. Áno. To sa ťa ešte budem aj tak pýtať, lebo už som zabudol, čo to bolo. Amoniak draselný. Rajský plyn. Ho tu mám, sa mi zdá. Rajský plyn to... Môžeme to vyskúšať na niekoho. To je pre nás dobre, nie? Rajský plyn to môže byť super, nie? Zabudím, čo je moja žena. Keď domov netrápim. Ja sa zasmejeme na takýchto akciách. To je akože super na tomto. Dobre, príprava tohto včas sa spočúvala v tom, že zo spodku z plodiska sme zobrali jeden rámik s plodom a dva rámiky krycie, aby sme matku prakticky neovplyvnili v jej činnosti. Dali sme to do jedného takéto odloženčeka, čiže na 24 hodín bola izolovaná, teda oddelená od tohto včelstva. Aby som z medníka zobral rámik s matkou a dal ho do plemenáča na bok, tak som dal, tu je vlastne matka, tu kladie a sú dva zásobné rámiky. A na to miesto, doslova pod mriežkou, čiže matka je preč, tá mriežka tam teraz není, na to miesto, aby som dal rámik na navonianie. Tak to som spravil ráno, včera ráno. Ošetrený tým medom proste, aby to oni očistili, aby ho navoňali, aby bol pre nich priateľný, hej? Nebude to ťažké. Trúfne si? Alebo nejakom mladšieho chlapa. Nepadne ti. Chcem ho dať, tuto je stojan. Už pozdne, už ho držme. Vidíte, proste. Ty chlap jednoducho. Ašte. Neviem, do akej miery to bude tak účinné, ako lebo včera večer sme to potom, keď sme prišli, tak sme tie rámiky vybrali, zohnali sme materiál, ktorý sme chceli na prelarvovanie a to sme prelarvovali buď a doniesli sme to sem. Teraz by už malo byť na tom vidno, že ako sú tie rámiky, vlastne tie bunky prijaté alebo neprijaté. Není to 100% chytené, dokonca spodne ani nie vôbec, ale takto potom, keď je za optimálnych podmienok, keď to je urobené, tak takto vám za tých 24 za 12 hodín vám urobia takéto golieriky a takto prijmú tie materské bunky. Tu máme prijaté bunky, 4 kusy, žiaľ Bohu len, lebo hovorím, včera boli také podmienky, že skutočne chladno bolo a... Mm-hmm. Takže, ale úspech aspoň v tých štyroch. Koľko máme? 3? 4. A tu je ešte 4. No, to je taká slabšia úspech. No dobré, a teraz ďalej pokážem. Povedzme, že tak ako to vyšlo. Čo teraz s tým ďalej? Teraz vlastne tento rámik by sme mali dať do... Medníka. A toto takou fórou neodletia. No. Dobre, dáme ho sem, daj ho sem do bedničky. Do bedničky, to bude lepšie. Tichučko, ale tu. Áno, tak. Teraz postup je následovný. Asi matku vrátime. Toto sme, vyberieme stále tu tie rámiky, hej? Vieš čo, nie, toto iba matku vrátime. Nemôžeme, tu musíme všetky tie tri rámiky vrátiť. Tak jedine vyhodiť medzi stienku nejakú von. Tak som myslel. Medzi stienku dať, veď a tam to vložiť. Toto je Vigorka. Toto je Vigorka z Červená z roku 2019. Keď som dostal inseminovanú, tak v tom roku ešte mi ju hneď vymenili. Bola tichá výmena. A ešte 6. októbra, keď sme mali kurz, sme ju pozerali, nekladla, prestala kladť, už nekladla v tom roku. A na jar sa krásne rozkladla, ináč bolo výkonné to včasno a nemalo tendenciu sa rojiť a dneska, včera keď som to pozeral okolo 11. tak som našiel krásnu jednu veľkú materskú bunku, tá je tu. Toto bol jediný
matečník, ktorý tu vlastne v tom času vznikol, toj. Ale viac matečníkov tam nebolo. No tak toto v čase pripravené, že vlastne dosiahlo tú situáciu, že potrebuje tú matku vymeniť. A preto, keď je chov pri matke, malo by sa robiť pri staršej matke, nie pri jednoročnej, ale dvoj, trojročnej matke. Čiže toto som zobral, tak som v tej nádeji, že ak sa vyliahne, spári sa, vráti sa, rozkladie sa, tak by mohla mať také isté vlastnosti, podobné ako mala tá predošlá. V prípade, že by sme mali ten chovný rámik taký, ako by sme, ak sa my predstavujeme, tak by sme to robili takým spôsobom, že sajto by sme vyložili 2-3 rámiky. Ono by už dopredu tu malo byť pripravené tak, že by tu mali byť na vrchu, v tomto medníku, nejaké 3-4 rámiky so zaviečkovaným plodom, tak ako som hovoril. No, my sme to robili tak trošku rýchle kvôli tomuto stretnutiu, takže toto nemáme prichystané. Takže teraz by sa vybrali 3 rámiky s tým najviac zaviečkovaným plodom, položili by sa do medníku a do toho medníku by som dal aj tento chovný rámik. Naopak dole matke by sa toto zase urobilo tak, že by sa to, hovorí sa tomu, vyzebrovalo, aby to plodisko obsahovalo teda viacej materiálu pre matku, aby sa mohla rozplodovať. Hej? Vzhľadom na to, že teraz my však máme... No, teda mám, tu je matka červená. Dobre, nechaj tak. Hej, aby tak, hej? No. Teraz my toto vrátime naspäť. Čiže matku späť. Ináč tu je, kvôli tomu, ja pozriem, že čo tu je. Tu není, dívaj sa tento. Toto je založené vajíčkami a toto je len zásobný. Toto není nejaký plodový, ja by som to dal, počúvaj ma, no. Karol, kúkni tu. Áno. Pozeraj, toto by sme dali len hore. Toto nie, či to je podstata, počúvaj, to no, potom povedz. Môžeš s tým robiť, čo chceš. Dobre, povedz. Ale teraz potrebujeme tú matku dať do stredu, aby ju nenapadli náhodou tie včely, lebo už tí 24 hodín o nej nevedeli, vieš. Dobre. Čiže svojím spôsobom to je taká akási vrátenie. Toto takto, aha, ako je, musím vrátiť ako tu. Tuto upravujem tak, aby som urobil tú medzeru. Dobre, správne. Za plodiskom, s tým, že toto vrátime naspäť. Rozumiem ťa, aha, na tie tri rámiky. A tú matku musíme dať tak, aby ju nenapadli. Tuto nekladla, ale je to taká, to sme tak vložili tam. Ja tu, prelarbovaciu lyžičku mám trošku upravenú, aby som to lepšie držal. Ale podstata je tá, že je tam taká rohovina, taký rohovinový jazyček. Je veľmi dôležité, predtým ako začnete s ním pracovať, ho zmekčiť. Ja ho väčšinou dám do pusy, takých 5 minút toto cumlem, on pekne zmekne a krásne kopíruje potom tú časť. Hej. Takže ideme to zmeknúť, nasadíme si optiku. Tak. Osvetlenie. Na suchú tú misku? Nedáva sa nám nejaký med alebo voda alebo niečo? Berete to, čo som kašičku hovoril, že tam bere aj tú kašičku. Aha, do tej lyžičky. A to do tých starých sa dáva znova? Áno, to sú vyčistené. Pozrite sa, je to iba kašička. Áno, krásne. Preto aj Karol používa tmavšie rámiky, lebo keď je nový vystavaný rámik, tak idete z toho lyžičko, tak ho prepichnete. A keď je tmavší, je pevnejší a krásne podlizne tú larvičku a zoberie to aj s tou kašičkou. Preto tmavší. Tí, ktorí si chcete značiť matky, tak najlepšie je to robiť na trubcovi. Jednoducho si chytíte trubca medzi dva prsty, ukazovák a palec. A prostredníček zo spodku. Kvôli tomu on vlastne drží, aby vám nebehali prsty. My starší, čo sme, tak nám to zvykne tak tancovať veľmi. Takže si to prechytíme takto, spodne na to. A hruď je tvrdá. Tu môžete točiť takto. A teraz vám ukážem, čo som teraz urobil na tom trubcovi, čo je dôležité. Niekedy mám biele fúzie, alebo červené, zelené, modré, kedy ako. Všimnite si, že ten hrudník pozostáva z dvoch častí. Medzi nimi je taká malá ryha. Keď chcete, aby vám tá farba tam ostala, tak do tej ryhy to musíte dostať. Tam v tej ryhe, keď to ostane modrá, červená, zelená, vždycky vám ten pásik tam ostane. Veľmi často sa stáva, že oni tú farbu zlížu dole. Ale z tej ryhy tam vždycky taký pásiček ostane, takže vidíte aj po dlhšom čase, že tam to je. No a potom... No, keď bude volať, kde volí, vieš, ako volka. Drobil som raz kamar. Ukazoval som takto, že takto sa značí matka a chytil, hodil som ho medzi včely. Ježišmarja, teraz ako
ako bude vedieť, ktorá je matka. Takéto človek má skúsenosti s kamarátmi. Trubca pri zisťovaní teda ruvinosti skytíme takto za hrudniček, mierne ho potlačíme a potiahneme mu zadoček dozadu. Vyskočí mu takéto rožky, ale musí sa akože stiahnuť. Toto sa mu nepodarilo. A poznáte to podľa toho, že keď ho vyprovokuje tú kopuláciu, tak je priehľadná. Je normálne, ako keby to bolo plné vody, to znamená, že toto ešte není zrelý trubec. To je ono. Hej? Takto stvrdne vykopuluje, a tento dokonca vykopuloval úplne. Hej? A toto máte, toto je to biele, to je hlien. A spermie, už je to tak pomiešané, že sa to nedá ako... ukázať, skúsime na tomto druhom, aj ten pekne stvrdol. Toto je základná forma tej agónie toho trubca, alebo by som toho spevnenia. On spevnil, to je úplne tvrdé, hej. Mm-hmm. A teraz vyprovokujeme, aby urobil kopuláciu. A teraz vidíte, to šedé, to sú spermie. Mm-hmm. Takto vám to dám na palec, toto je spermia, čo je tam. A to biele, čo ide za tým, to je hlien. To je hlien. Mm-hmm. Takže toto je spermia. Uh-huh. Hej, to sú spermie teda, a to tenulínke, to je hlien, ktorý vlastne zvykne pri tej kopulácii, pri tej inseminácii zapchať túto tú pipetu, a s tým sú potom veľké problémy. To keď naberiete od 10 trubcov, môžete to rušiť, lebo tam je tam ten hlien. Ten hlien má schopnosť nejak lepidlo nalepiť sa na to sklo, a to musíte potom nejakú chemikáliu použiť na to, aby sa to odlepilo, vyčistiť, vydezinfikovať, zase to čistou vodou prečistiť a potom znovu zase začať zberať. Takže to je akože pri tej inseminácii najzložitejšie, by som povedal. No samozrejme potom ešte tá vlastná inseminácia, aby to prebehlo tak, ako má. A kde to budeme dávať? Do plodiska či do bedníka? Do plodiska. Tento spôsob je ako dosť drastický, lebo utratíme vlastne tú pôvodnú matku, ale učil svetí prostriedky. Jedná sa o to, že tá feromonová stopa, ktorú zanecháva tá matka, tá bude pomaličky zanikať pri prítomnosti novej matky. A že prakticky, kým sa vlastne dostanú k tejto novej matke, tak zatiaľ už si zvyknú na ten nový feromon od tejto pôvodnej matky. Takže tamto vyzerá tak, že ako to heslo patrilo, že zomrel král, nech žije nový král. Takže takouto formou sa stávajú k tomu tie včelky. Tam je. Aha. Vidíš, na jaká je to? A to je mladá, je to modrá? Počkaj, to je nová. A tá modrá, kde je? Modrá, výmena bola. Počkaj, to mi nezabíjaj. To treba označiť. Počkaj, možno, že tá modrá tu bude, drž to. Matku som nevidel. Ajajaj. Matku som nevidel. Tá matka ti normálne zhledla. Ale ako krivo si ho označil. No a čo? Tak som ho držal. Tak to rýchlo ešte nájdeš. Počúva ma, normálne sa zachránilo to čelstvo. Daj si. Áno. To do mokrej ruky dostaneš. To. Tak ale tu je dosť veľká pravdepodobnosť, že ju príjmu, lebo áno, lebo tu není nič tu otvorené, žiadne bunky tu nie sú. Prístup nemajú zo spodku, z boku, zo šadiaľ, to je... Ale si mi zrušil chovné včelstvo. No a keby tam bola matka, tak ako sa to mení? No ako? A to povedz, že keby tam bola matka, no. Tak by sme ju chytili, zmačkol by som ju a priložil by som do tej klietky. Čiže ten feromón, ktorý produkovala tá stará matka, sa postupne by zanikal a prevažoval by ten feromón, ktorý by tu produkuje ona. Čo ona by sa možno s tou mŕtvolou ešte trošku pobila, ako, hej, ale postupne by ona vyschla, stará matka, a včeli by vlastne už prijímali tú matku tak ako... A cesto, bez tej prepašky. Ako ešte raz? Tá klietka, cesto. Ano. A toto preč, hej, tú prepášku? Tú prepášku dáme až potom preč, keď nejaký 20, teraz, hej. Ale v tom prípade tam by sa dalo hneď dať, aby to čím skôr proste vedeli uvoľniť matke miesto, ona vyjde v okno a začne klázať. Počo ja som čítal v literatúre, že mŕtva matka ešte 20 dní dokáže feromón vypúšťať do seba. Ale už nie také intenzite, jasne, oni prevezmú vlastne. Ale stále ho vypúšťa. Prevažuje ten feromón, ten silný, tu si napíš potom, aby si sa nevyhovoril na mňa. Dobre, a ja by som sa vám chcel všetkým poďakovať, ešte stále ideme, ale som veľmi rád, že ste prišli, ďakujem vám,
za vašu účasť ďakujem prednášateľovi Karolovi Lacovi, ďakujem aj Ferkovi, čo bol taký ústretový náma, že nám priniesol veľmi dobrý gulášik. Máme pekné počasie, nezmokli sme ani. Tak ešte raz každému ďakujem, že ste boli ochotní a dúfam, že sa tu ešte niekedy znova takto stretneme. Čiže Karol, ďakujem. Ďakujem aj tebe, ďakujem. A málo fajn. Dobre, ja som rád, že taký dobrý chlapík, že sme. Ale keby náhodou si to na tým vypijem. Tak všetko taký. Dobre, dobre. Taký relax spraviť si. Isté. A dobre. Spáňa máme výdej. Poď, aký to odnesem. Môžem byť s tým? Nie, to, no, nie, no. To odnesil. Ja si to ešte dojem. Jasne. Tak sa majte všetci. Majte sa. Majte sa. Majte sa. Majte sa. Majte sa. Majte sa.